Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko. Je 28. júna roku 2019 a vy počúvate dopoludne na Infovojne. A začneme samozrejme, agentúrkami, ale dnes tie agentúrky budú vyzerať úplne inak, ako ste zvyknutí. A prečo nie? Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. A budú troška dlhšie, pretože v štúdiu Juch už oproti mne sedia a pekne ideme sprava doľava z môjho pohľadu. Ľubo Huďo, pekné dobré ráno. Dobré ráno. Norbert Lichtner, dobré ráno. Dobré ráno. A Judita Lašáková, dobré ráno. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú. Keď sme sľubovali, že v piatok prídu naozaj exkluzívni hostia, no naozaj uznajte sami, že exkluzívnejší už ani byť nemohli. Páni a dáma, poďme na agentúrky troška netradične. Každú správu si rozoberieme pekne postupne. Mám k tomu aj zvuky. Poslanci schválili nové pravidlá pre financovanie politických strán a takto to vyzeralo, keď to schvaľovali. Konštatujem, že sme ústavnou väčšinou schválili návrh novely zákona číslo 181/2014 zákonov o volebnej kampani. No, od prvého zverejnenia zákona až po schválenie prešiel len zhruba deň. Zmena z nevýhodnení novej strany. Podporili ju aj Kolárovci a Kotlebovci. A čo sa mení? Všetky príjmy strany, vrátane úverov a členského okrem štátnej dotácie musia byť za volebné obdobie dokopy menšie ako 3,5 milióna eur. Kampaň v parlamentných voľbách bude mať limity 3 milióny a maximálne ročné členské môže byť 10 000 eur. Čo na to hovoríte, páni a dáma? Má to zmysel tento zákon? Teraz čo? To limitovanie? Hej. A teraz, vidíš, Kiska nelimitoval nič pri voľbách. Čaputová nelimitovala nič pri voľbách. A čo si myslíš, že teraz oni budú? A keď je to na papieri? Však aj neviem, pri prezidentských voľbách to je na papieri. A sme na Slovensku. Biorobotovi je to jedno. A oni si, dobre, tak je to na papieri. A myslíš si, že to budú limitovať? Myslíš? Ja, oni si myslia aspoň napríklad taký Kolár alebo ďalší. Ale prečo sa to potom nepáčilo týmto opozičníkom? Poďme. Ja som úplne šokovaný z toho, čo si vládna koalícia už dovoluje. Áno, tak krátko musíme meniť, lebo vidíme, že niektorí si myslia, že len s peniazmi sa dajú vyhrať voľby. To nie je fér. Ja sa odmietam baviť o zákone, ktorý bol predložený takýmto spôsobom. Keď vám niekto ukradne peňaženku, tak tiež ani nepojdete, že poďme sa o tom porozprávať. Často v rade diskusia s koalíciou ako hádzanie hrachu na stenu. Prečo tak prskajú? Ale Bielo má pravdu. S peniazmi na Slovensku sa dajú vyhrať voľby. A vyhrávajú sa ani len na Slovensku. Takže Bela v tomto prípade ako trafil klinček po hlavičke, hlavičku klinčekom. Biela vie. Ale Kolár napríklad veľce súhlasil, ale možno preto, že už v tom parlamente je. Práve, že to je veľmi rozumný návrh zákona, ktorý určite podporíme, preto, lebo obmedzí špekulantov, obmedzí tých dobrých investorov, tých oligarchov, tých dobrých. Nie. Povedal špekulant. Nie. Povedal špekulant, alebo nevie. Jasne, že to neobmedzí. Neobmedzí to. Koniec, ale veď to neobmedzilo ani v prezidentských voľbách, či už Kisku, alebo Čaputovú. Aaron Šavi berie koľko? 2 mega za úspešnú kampaň. Alebo 10 000. Ale no, 13,5 tisíca mala na transparentnom účte vyplatené pani Čaputová. Takže asi ale obmedzovať to určite nebude. A ďalšia vec je, že mňa naozaj zaujíma, že prečo to žiaden právnik nenapadne, pretože ja si so svojimi peniazmi robím, čo chcem. A ja keď niekomu chcem darovať, tak darujem. Ja sa neviem pozerať na to, že už ste dostali 3 499 999, tak ja vám môžem darovať už iba 1 euro? No nie. A v tomto to úplne kulhá. Stačilo by, keby z biorobotov sa stali občania a v tej chvíli je to bezpredmetné, koľko sa utráca na... Keď sa začnú zaujímať. Aj Kiska mal s tým problém. To, čo sa tu udialo za týchto 24 hodín, je nedemokratické. Je to, ja by som povedal, doslova mečiarovské. Je nedemokratické, keď parlament schváli zákon? No a kde a ústavnou väčšinou? Nie. Ak nevyhovuje Kiskovi, nevyhovuje progresívnemu Slovensku a nevyhovuje Vogue Barbie, tak asi vtedy je to problém. Ale asi sa treba na to takto pozerať, že tí, ktorí to kritizujú, a vieme, kto to teda kritizuje, teraz to zaznelo, tak potom je to dobrá vec. Keď to oni kritizujú, tak je to dobrá vec. Ide o to, že samozrejme takýmto novým stranám, za ktorými stoja títo novodobí oligarchovia a spolupracovníci CIA a kdejaký takýto, keď si zoberiete aj tú Čaputovú, však dobre, všetci vravia, že ju poznali, ja som ju nepoznal. Na mňa to teda ani nezapôsobilo, ale
z neznámeho človeka. Tu robili aj z Kisku, ale Kiska predsa len si platil za ľudí, za peniaze biorobotov toho aniela, čo mu tam oni prispievali, on ich rozdával. A ja by som tak chcel, vy mi dáte peniaze, ja ich budem rozdávať a Markýza vám bude ukazovať, aký som ja filantroba a budem vaše peniaze rozdávať. Veď ako, prečo nie? A bude sa to považovať, že som to ja. No, dobre, bioroboti na to skočili, ale je pravda, že pokiaľ ty chceš z nikoho, z ničoho, z nuly urobiť niekoho, to sa dá. Ako to môžeš zobrať posledného bezdomovca a vieš ho, do pol roka ho vieš urobiť kandidátom na prezidenta. To není problém. Ale na to potrebuješ peniaze. No a jasne, že prskajú, pretože ak chcú tam popretlačať kdejaké tieto ksichtíky svoje, ktoré sú neznáme, na to potrebuješ peniaze, lebo to, aby vlastne bioroboti vedeli, že týchto majú voliť, tak musia im byť stále na očach a to stojí peniaze. Mediálny obraz v prvom rade, takisto ako v prípade marketingovej princezničky, a na mediálny obraz sú potrebné peniažky a nie málo. A úspešný príbeh samozrejme k tomu. Ale čo sa strhlo potom, bola ešte prestrelka medzi Mirkom a Andrejom. Pretože tak doba je rýchla a my dnes máme informácie, že títo ľudia disponujú miliónmi. Spýtajte sa po tejto tlačovke a spýtajte sa pána transparentného Beblavého, nech vás zoberie na ústredie strany a ukáže vám všetky účty a financie. Všetko o financovaní našej politickej strany bolo vždy zverejňované, je zverejňované a bude zverejňované. Politika začína byť súťažou milionárov. Pán Danko je nielen zúfalý politik, ale aj babeak. Ak chcel naozaj uškodiť PS spolu, tak mal prijať nejaký iný zákon, neviem aký. My sme mali súťažiť medzi sebou hodnotami, programami a nie peniazmi. Tá skratka ma zaujala v tom prípade, jak to povedal Beblavý, PS spolu ako PSVB, pomocná straž spolu. Ale že sa vyjadruje ako aj za Progresívne Slovensko, či vie, či aj tam majú peniažky v poriadku, alebo nie. Že ten pán Truban predal nejakým pochybným spôsobom za 2,5 násobok trhovej hodnoty svoju firmu a peniažky uložil na Cypre. Aspoň tak sa šepka, neviem. No kde také sú investigatívci? Veď na to sú tie investigatívne týmy. Pozrieť sa aj na financovanie ich obľúbených liberálnych a pravicových stran. To, že Smer, oligarchovia, to je jedna vetva, ale treba sa pozrieť aj na druhú stranu. Takže tam sú slepí na jedno oko títo investigatívci. Nie, oni nestíhajú, lebo musia sledovať Harabina a Kotlebu, takže... Todová je plne vyťažená, takže nemôže stíhať na všetky strany aj Mirko Tóda. A ešte keď si zoberieš, že Mirko stále s týmto, s tým patkáňom, nejaké ťahy, takže nemajú čas. Není čas, ešte aj to teplo, musíte uznať. A ešte tak na okraju, keď sme pri takýchto uvoľnených témach, známa tá stránka, kde užitoční idioti nosia tašky na hlavách a pravidelne si teda robili humor z toho, že kto račkuje. A tuto sme Mirka počuli, takže máme Vála, máme Mirka, tak dôvod na humor tu je, ale na tej stránke sa to asi neobjaví. Poďme k ďalšej téme, lebo pani prezidentka sa k novele o volebnej kampani vyjadri, až keď bude známe jej konečné znenie, teda keď už konečne jej poradia, že čo, ako sa má vyjadriť, takto to treba rozumieť. Najvyšší ústavní činitelia sa prihlásili k Európskej únii a NATO. Andrej Danko sa poďakoval premiérovi a prezidentke za to, že spoločne deklarujú, že najlepším miestom pre Slovensko je Európska únia. Povedal aj to, že Severoatlantická aliancia predstavuje najlepšiu alternatívu pre našu bezpečnosť. Vnímam v našej spoločnosti neistotu z toho, že sa v posledných rokoch našej zahraničnej politiky vytratil konsenzus a jednota. A je potrebné vysielať k občanom jednoznačný signál o geopolitickej príslušnosti Slovenska. Dnes spolu jednoznačne deklarujeme, že tým najlepším miestom Slovenskej republiky je Európska únia. Oni chcú vysielať k občanom signál, že naše najlepšie miesto je tam a tam a tam. Nemali by počúvať náhodou signál od občanov, čo chcú to občania? Podri sa, to je ich názor. To ešte neznamená, že ja sa nemusím riadiť. To je ich názor. No však fajn, dobre, tak Danko ide do Dumy, tam potom ide do Knesetu, tam si niečo porieši a potom vystúpi pred kamery a po dvoch rokoch vytiahne nejakú somarinu zase a najlepšie Európsku. No dobre, to je jeho názor. No, môj názor je, že Danko je debil. A teraz čo? To bol názor. Ja nevravím, že to je pravda, ja hovorím, že to je môj názor. A to je diagnóza. Každý. A pokrytec je, hej? Okrem toho teda, že ešte aj sionista špinavý proti slovensky, ale to je môj názor. No tak on si podal svoj názor, že on sa nemusí riadiť podľa môjho názoru, no a ja sa nebudem riadiť podľa názoru týchto troch. Ako nehnevajte sa na mňa, ako toľko rozumu ešte mám. A keď si pozrieš tú deklaráciu, ktorú oni podpísali, tak tam je napísané, že Slovenská republika má ísť do jadra integrácie EÚ.
Skúsi zadať do Google. No veď to, skúsi zadať do Google pekne, že jadro, nič ti to nenájde. Ale keby tam napísali, že do hospodárskej a menovej únie, tak to už potom by išlo o to, že tam k tomu nájdeš veľmi veľa materiálov a jeden z tých materiálov je aj Európsky pilier sociálnych práv, ku ktorému sa aj pán Peter Pellegrini prihlásil v Európskom parlamente a povedal, že slovenská vláda tento Európsky pilier sociálnych práv plne podporuje. Takže prečo nie je v tej deklarácii hospodárska menová únia, ale namiesto toho jadro? Aby nikto nevedel zistiť, čo to jadro je. Aby sa nedožadovali ľudia áno, veci? Áno, tých vecí, na ktoré majú právo. A mimochodom na tú hospodárskú menovú úniu sa začalo pripravovať už v roku 1971. A takže tak to nie je z toho aj vyplýva, to nie je signál občanom. To je signál do Bruselu. Sme lokaji, sme verní. Presne tak. Na čo by sme informovali občanov? Na čo by sme odpovedali na otázky občanov, ktorí posielali mailom? Že teda keď... Na čo? Čo by sme my komunikovali s našimi voličmi? Na čo? Hlavne, že sa k niekam hlásime. Toto mi dosť pripomína dobu nedávno minulú, pred zhruba 30 rokov, keď takéto hlasy zaznievali smerom do Moskvy. Teraz do Bruselu alebo Washingtonu. So Spojenými štátmi do posledných dní a nikdy inak. Amen, pán Osusky, vy ste autorom týchto slov. Danko vraj porušil diplomatický protokol a pozval na Slovensko bieloruského diktátora Lukašenka. Obišiel pritom prezidentku Čaputovú. Rezort diplomacie potvrdil, že predseda parlamentu prekročil svoje právomoci a Čaputová oznámila Lukašenkovi, že pozvanie na oslavy SNP od Danka nie je z prezidentskej úrovne. Sme vyslali vlastne do Bieloruska signál, že pozvanie nebolo posielané z úrovne prezidentky republiky. Čiže nesúhlasíte s ním. Nie je to pozvanie odo mňa, prezidenta by mal pozvať prezident republiky. Ale Andrej Danko hovorí, že... No, ako nehnevajte sa. A teraz zase tých 100 dní, čo niekto... Ako... A táto tiež, táto každý deň vylezie a teraz tvrdí ti niečo, z hovadilosti tvrdí, akože je to reálna vec. A biorobot, ona ho nepozve. No keď ho prezidentka nepozve prezidenta, tak sem nikdy nemôže ani prísť. A biorobot, to je hrozné ten Danko. Danko je hrozný, ale nie kvôli tomu. Ako čo ona zase tlia... To sú... Rozumiete? Toto je v tom. Jo, už som videl, že debila sprostaňu si tam zvolíte a potom sa čudujete. Alebo možno sa nečudujete. Možno iba prikývkujete a kývkáte hlavičku. A ako čo to má s tým spoloč... O čom točí táto ženská, mi povedz. Ľubo, o čom točí? Točí napríklad o tom, keď svojho času bola aféra a maďarský prezident prišiel na juh Slovenska a nebol oficiálne pozvaný ani na žiadnu oficiálnu návštevu. No dočkaj, ale tento kde je? Vtedy boli progresívci? Mala Čaputová vtedy 13-14 rokov? Ako renomovaná právnička a aktivistka okrem skládky mohli protestovať, že vážený, čo je to? Pozval ho tu prezident? Čo to má znamenať? A čo je aký problém s Lukašenkom? To nie je oficiálna návšteva, to má byť návšteva v rámci oslav Slovenského národného povstania. A keby pozvali Duterteho, tak poviem si, to je asi problém. Hoci ja by som nemal problém s Dutertem. Prečo by to ja by som nemal problém. Počkaj. Ale ako myslím, títo proevropsky náladení, respektive prounijne. Môžem položiť toto pani právničke. keď tohto Geriantofila, jak sa volá? Macrona, keď pozve táto Merkelová, alebo teda on príde za Merkelovou, tak je to tak, že ho pozýva nemecký prezident, ale on ide za Merkelovou? Nie. Tak potom o čom točí? No, lebo ja som si myslel, že som blbý, a teda, že ju nabrífovali túto Čaputovú, ale tak evidentne ešte blbšia než ja. A veď to je hrozné. Vieš čo, ja by som to skôr otočila na humor. Myslím si, že pán Lukašenko a jeho tým sa budú skôr baviť s pánom Dankom, pretože keď sa pozrú na účesť našej pani prezidentky, tak si asi budú myslieť všetci v zahraničí, že my pani prezidentku nemáme. Pretože pokým ona bude od Danka vyžadovať dodržiavanie diplomatického protokolu, tak nech si láskavo uprace, a nie že pred vlastným prahom, ale na vlastnej hlave. A čo máš problém so vlastným? Nemá mať čo rozpustené vlasy. Ona nemá mať čo rozpustené vlasy podľa protokolu, má ich mať zopnuté. To hranie sa s vlasmi je absolútne akože sorry, ale že cez čiaru. Takže pokým ona nezačne sama aplikovať protokoly, všetky,
tak nemá čo vyčítať Dankovi. A čo sa týka toho, že kto koho pozýva, tak keď si sa pýtal na margo toho Macrona a teda tej Merkelovej, tak je to o tom, že v ktorom štáte je aká forma vlády. To je celé. Teda Judita, ty si konzervatívna. Veľmi, ako prepáč, ale veľmi. Toto mne veľmi prekáža. Keby takáto nádejná osoba v celosvetovej politike nosila rozpustené vlasy, metalové tričko a tenisky. Nechceš mi teraz naznačiť, že vlastne Čaputová je tam kvôli tomu, lebo ju tam dostali ľudia ako ty, preto aby začala takýmto spôsobom postupne robiť prvé kroky, aby ďalší prezident už behal v metalovom tričku? No, nie sú to ľudia ako ja, lebo nenosí metalové trička. No, keby nosila, no, lebo rozpustené vlasy máš, vieš. Vôbec by ma nezaujímalo jej program, nič. Jednoducho, keď má nejaký atribút, ktorý mne vyhovuje, niekomu rozpustené vlasy, niekomu kostýmček, niekomu metalové tričko, ale v tomto prípade ešte nesplňa moje predpoklady. Takže ak bude nosiť metalové tričko a tenisky, tak ju budem voliť na večné časy a nikdy inak. Normálne štáty urazíš, ak nie si podľa protokolu. Niektoré vieš uraziť. Čínu oni, napríklad. Ty to berieš príliš vážne. Veď je tam protokolistka Diková. Ja neviem, ale zákony ako jej radi. Neviem, ale ako takéto zákony alebo takéto pravidlá platia pre koho? Ako kvôli komu sú písané? Kto ich má dodržiavať? Prečo by som ja, alebo Tínoro, alebo Aďo mal poznať protokol o tom, že ako mám vyzerať, ja neviem, aké stretnutie. Ale ona by to vedieť. Nie, že mala. Ona to vedieť musí. A pokým to nevie, má si na to dať niekoho, kto to vie. Koho si spomínal? Veď má dve osoby. Jednu má odborníčku a ďalšiu má tú protokolistku Dykovú, ktorá radila ešte v parlamente s Torou. Hlavný mediálny prúd Ringier, Axel aj Springer robili rozhovor, akú máme mať kultúrnu úroveň, ako sa máme vyznať na medzinárodnej scéne a ona radí Vogue Barbie. Takže nechápem, prečo jej radí tak, že vyzerá no ja ako si vyzerá. Už, ja si už pomaly začínam myslieť, že oni jej to robia na schvál, aby ju totálne blamovali v zahraničí. Ja si to nemyslím, ale tiež som teraz som urazený, lebo ste mi nadávali, keď som to po Adrianovi vyžadoval, aby pri vysielaní si dal vlasy do gumičky. A nedáva si stále, evidentne. Nie. Ani nemá dress code. Nie, nič, ako nič. Úplne som bol odignorovaný. No tak neviem, čo je protokol, nebudem si vlasy dávať do copu, pretože tu mám ventilátor a mám rád, keď mi tak krásne povievajú. Tak preto si ja nedám gumičku. Mňa to baví. Tak prečo to nie? Skôr odviala, než povievala. To už veľmi dávno. Počkaj, kamery to odhalia a budeš si ti dávať do gumičky. Neviem čo, ale niečo si budeš dávať. Musím upozorniť poslucháčov, naozaj počúvate dopoludne na Infovojne, ak ste si to zapli neskôr, ale dnes je to trochu iné ako po iné dni. Dnes, keď sme sľubovali teda, že budú exkluzívni hostia, tak sú Ľubo Huďo, Norbert Lichtner a Judita Likerová. A naozaj ešte stále sme pri agentúrkach a Likerová, Lašáková. To bola za slobodná, ale tak nepovieme aj za slobodná. Ideme k ďalšej téme, totiž to Veronička Remišová, roky považovaná za dvojku Oľano, vstupuje do strany Za ľudí Andreja Kisku. Sme odsúdení na spoluprácu, hovorí o svojom bývalom hnutí a okrem iného povedala aj toto. Mám pripravenú komplexnú antikorupčnú legislatívu, ktorú stačí veľmi rýchlo uviesť do praxe. Jedným z takých veľmi dôležitých zákonov je aj nový zákon o preukazovaní príjmu a majetku. Uvedomuje si pán Kiska, koho si berie do strany? Ale ty chápeš, kto to rozpráva? To hovorí niekto, kto zabudol do svojho daňového priznania napísať chatu. A keď sa to celé prevalilo, dostala pokutu. S touto pokutou utekala na ústavný súd a keď jej ústavný súd túto pokutu potvrdil, tak sa ešte sťažovala. No, ale ona je transparentná, prosím. Protikorupčná. Čo, nosí transparenty niekde? Ja aj tak. Keď tak, je transparentná? Ja zase som niečomu neporozumel. Ale nemyslíte si, že sa Kiska zapotil, keď počul zákon o preukazovaní majetku? No, ja si myslím, že to je chlap bez chrbtovej kosti a bez koži na tvári, takže myslím si, že asi sa ani nepotí v tomto prípade. Ja by som... Viete, všetci nadávate na Kisku. No daj. No nie, ale ja na rozdiel od vás nie som emotívny, ja som pragmatický. Ty si v jeho fanklubu utajenom. Človek. No vieš čo, už sa pomaly tam dostávam, poslucháči možno aj nechápu, ja to vysvetlím. Keď sa na to poriadne pozriete, ale úplne poriadne, Kisková jediná úloha je, ako ja to tak vidím, rozbíjať celú tú opozíciu. A robí to dobre. Prečo mu nadávate? Predstavte si, že by zajtra to nebol, tak sa to skonsoliduje a my to máme Slniečkarová 84 pohlavy. Kiska nám
Kiska je náš agent. Držím palce. Teraz si mi to pekne vysvetlil. Kiska je náš agent. Je to rozbíjač opozície, hey. Držím mu palce. Ano. Bodaj by si mal pravdu, ale ja osobne si myslím, že Kiska urobí presne to isté, ale to je môj názor, Kiska urobí presne to isté, čo urobil Štefunko, postaví akože super tým, lebo všetci, ktorí sú v tejto strane, deklarujú, že to nemá byť strana jedného človeka, majú tam byť všetci, každý zodpovedný za nejaký rezort, lebo len veľa ľudí, čo je pravda, lebo nikto nevie všetko, tým pádom treba mať ľudí na rôzne aktivity a na rôzne odbory. No a myslím si, že po nejakých 2-3 mesiacoch, keď už sa teda konečne polícia zobudí a začne konať voči Andrejovi Kiskovi, voči inžinierovi Andrejovi Kiskovi za všetky tie veci, za ktoré je zodpovedný a že ich nie je málo, tak v takom prípade pekne Kiska akože odstúpi a nechá krásnu, čistú stranu plnú úžasných odborníkov. Myslím si, že je to len čisto marketingový ťah, lebo keď sa pozrieš na jeho tú trojdňovú pracovnú dobu zo 7 dní, mne z toho vychádza dobre, toto. Zle som sa vyjadril. Vidím, že bioroboti nebehajú len po Bratislave. Niekedy prídu aj do Šomorína. Dobre, len existe, samotná existencia žaluďov je rozbíjanie opozície. Hej? A či je tam Kiska, alebo tam nie je Kiska, to je jedno. Pokiaľ budú žaludi existovať, tak bude všetko v poriadku. A keby len to, včera bol obed, na ktorom sa so Zlaticou Kušnírovou zúčastnil Igor Matovič, Richard Sulík, Juraj Šeliga za ľudí i žaludí a Jožef Meňhard z SMK. Kušnírová povedala, že sa lídri opäť stretnú a budú hovoriť o programe. Aj keď každý pôjde svojou cestou so svojím programom, bolo by dobré, aby po voľbách opozičné strany išli spolu, aby dobro vytlačilo zlo, počkaj, povedala. Ale čo ona? No, Igor Matovič je zrejme ponúkol, teda už nevie čo, tak prečo by sme netancovali na hroboch dvoch mladých ľudí, tak pani Kušnírová je vlastne tou tvárou tej jeho kresťanskej platformy. To, jak sa a čo to ťa kvalifikuje teda, ako dnes, keď ti zomre dieťa alebo ti zavraždia dieťa, tak ťa to kvalifikuje na to, aby si šiel do politiky? No podľa Igora Matoviča zrejme áno. No však ona išla za Oľano do samosprávy a tam aj získala mandát. Kecajte teraz. Ty si sa dozvedel v dopoludní novinku? Mal by si častejšie počúvať. No ale tak naozaj, to naozaj ľubo. No asi naozaj. Ani ale Ľubo nevie. Ani sa. Ľubo nepočúva. Ľubo čo mi je? Nie, mňa len zarazilo, že napríklad, keď bol obeťou násilného trestného činu v Dobšinej, nevinný človek, ktorého cigán umlátil na smrť, a rodičia tejto obete budú tiež politici? Prečo by nemohli byť? Kto ich vezme? Alebo oni sa teda nestrkajú do politiky, nehovoria o holokauze. Aj médiá na to zvysoka kašľú, aj politici. Ale ako si Adrian spomínal, tancovanie na hroboch, to už vieme, Hryba to strašne uražalo z týždňa Sionu, že čo si to dovoluje alternatíva. No ale tancuje ďalej na tom hrobe a všetci ostatní a necháva sa zneužívať pani Kušnírová. A ako tvrdím, to čo aj naznačil Noro, koľko obetí deti zahynie pri rôznych a trestných činoch a ich rodičia by takisto mohli byť stupencami nejakej strany, ktorá bude požadovať spravodlivosť a bude požadovať ako iný spôsob života, ktorý je na Slovensku. Nie, že niekto je obmedzovaný, terorizovaný len preto, že sú tu určité vyvolené menšiny. To už sme sa dostali niekde inde, ale to, že matka obete sa zrazu stane političkou, no aj iní by mohli, lenže zrejme by nemali ten mediálny obraz. A to, čo robí Matovič, to je ďalší tanečník na hrobe, pretože účelovo si vytiahol túto ženu, tak ako aj na Pohode ju zneužili, aj s holokauzou, tak teraz Matovič zneužíva túto situáciu a vyrába z nej akúsi líderku opozície. No a Zlatica Kušnírová ale hovorí, že momentálne by nekandidovala do parlamentu ani za Igora Matoviča. Vo štotok teda obedovali. Nuž. To teraz hovorí. To je momentálne. Že im nezabehne v krku pri tom obede, pri tom všetkom, čo stvárajú. Ale že sa tam, aj Sulík sa tam, toto, aj Šeliga, aj Meňhard, niektorí odmietli, Kiska neprišiel, poslal Šeligu, že vôbec toto žerú, toto Matovičovi, takéto stretnutia. Tomu to nerozumiem. Teraz je otázne, keď si spomínal Šeligu a Kisku. Kiska bol vždy Butorová babka, teraz bude Šeligová babka, alebo Šeliga je teraz Kisková babka. No, toto divadielko a tieto bábky sa nám tu nejako rozmnožuje na Slovensku. Šeliga, to je ten apolitický, hej? Apolitický, áno. Demonštrant za slušné Slovensko, apolitický. Prečo aj Hatas bol apolitický? On bol nezávislý kandidát Nitry a zrazu je v Kiskovej strane. Som zvedal, ako bude stíhať
To idú pre nás už. Aha. Možno ťa na biele hľadá, Judita. Alebo prichádzajú ľudia z Pinalovej nemocnice a zo zvieracou Kazajkova. Niekoho už hľadajú, ale to by im nestačila jedna sanitka. Srandičky, keby sa objavili páni v bielých plášťoch medzi dverami. Poďme do zahraničia. Európska únia predĺžila sankcie proti Rusku do konca januára 2020. Sankcie sú zamerané na finančný sektor, určité oblasti energetiky a obrany a tzv. Tovar dvojitého využitia. Únia ich uvalila po ruskej anexii Krymu, píše ČTK, v lete 2014. Takže ideme ďalej s týmto. Ale napriek tomu napríklad britská premiérka Theresa Mayová sa chce stretnúť s Vladimírom Putinom na samite G20. V Osake vyhlásila, že podozriví z novičokového útoku v Salisbury sa musia postaviť pred spravodlivosť. Z útoku na Sergeja Skripala a jeho dcéru vinia príslušníkov ruských tajných služieb, píše BBC. Siza? Keď to píše BBC, tak to musí byť pravda. V tomto prípade, či je to dokázané alebo nie. Počkaj, odkedy je MI6 ruská tajná služba? Neviem, v BBC to majú nejak pomotané, dosť ťažko. Nie, možno to vedia oni a my nevieme, že už sa stali ruskou tajnou službou. Takže tá schizofrenia medzi politikmi je, oficiálne treba byť proti Rusku, neoficiálne si uvedomujú tieto vzťahy, takisto ako s Čínou, oficiálne hovoríme o ľudských právach, o Tibete, ale ináč obchodujeme a pestujú sa iné vzťahy a na inej úrovni. Ale to heslo, ktoré sme už dnes spomínali, so Spojenými štátmi do posledných dní a nikdy inak, tak môžeme prispôsobiť tejto situácii, a to by niektorí poslanci v slovenskom parlamente tlieskali, proti Rusku do posledných dní a nikdy inak. Tak. Dve krátke správy z Talianska. Talianský minister vnútra Salvini zvažuje kvôli migrácii postaviť múr na hranici so Slovinskom. Predchádzajúce opatrenia, teda zatvorenie prístavov a zneprístupnenie teritoriálnych vôd humanitárnym lodiam s migrantami na palube, podľa neho oživili balkánsku migračnú trasu. A správa číslo 2. Taliansko takisto tejto témy sa týka. Loď Sea-Watch 3 so 42 migrantami na palube, ktorej nemecká kapitánka porušila zákaz plávať do talianských vôd, zostáva na mori pri ostrove Lampedusa. Taliansky minister vnútra Matteo Salvini vyhlásil, že je za zhabanie lode a zatknutie jej posádky. Tak. V prvom tak. Prípade ten múr... Hneď. Povedz si. Nie, iba to, iba hneď. Áno, to riešenie je správne. Ja len dve veci. Ten múr na tých hraniciach, treba sa aj školiť do Izraela, tam sú účinné múry, takže Salvini neprišiel s ničím novým a keď sa inšpiruje vyvolenou krajinou, tak by to malo byť v poriadku. Myslím si, že to by nemal nikto kritizovať. A pokiaľ ide o tú nezákonnosť na lodi Sea-Watch, no celú tú posádku, aj s pani, myslím, že je tam kapitánka, s pani kapitánkou, treba vysadiť v Zimbabve a pešo nech si prejdú celú Afriku a budú mať zážitok. A môžu aj pomáhať cestou. Môžu napríklad sadiť krumple, aby mali čo jesť po prípade. Ja som to minulé povedal v relácii. Dvoch, troch zavrú kapitáňov a už štvrtý, piatý kapitáň už nepôjde. Pôjde tam do domovského príjma, takže nech idú do Holandska, majú holandskú vlajku, pod ktorou plávajú. Nemeckú kapitánku. Nemecká táto, mimovládka, však nech si ich tam navozia do Berlínu, vedie tam ešte málo bubušov. A ešte je to jedno riešenie. Týchto utečencov, keď dajú teda do určitého, či už Lampedusa, nejakého tábora, tú posádku dať takisto s tými utečencami do toho tábora. Nech s nimi žijú a nech im pomáhajú na vlastnej koži. To by bolo veľmi účinné. Nie na lodičke sa voziť, zobrať peniažky. Priamo v tábore na Lampedusa, uprostred nich, ukájať sexuálne chuťky, rôzne ich potreby, ktoré majú títo imigranti. A tam nech si už je pani kapitánka. Sa budem smiať, keď takáto loďka bude plávať pod slovenskou vlajkou, čo budete hovoriť? A po Dunaji. No ne po Dunaji, normálne my máme na pekne aj v moriach, aj v oceánoch, pretože my s tým obchodujeme. Čo sa smieš, že nie po Dunaji? Prejdú maďarské hranice cez Maďarsko na Dunaj a budú si plachtiť po Dunaji a niekde ich vysadia. Gabčíkovo máme, tam zastavíme, ne? Napríklad. A nepustíme, obsadíme. Ukrajinský prezident Zelenský vyzval Putina, aby prepustili ukrajinských námorníkov, ktorých Rusi zajali v novembri v Kerčskom prielive. Chceme sa obrátiť na prezidenta Ruska. My všetci máme deti. Vráťte deti rodičom. No, mal by Salvini si presne vzať jeden list z Putinovej knihy, prečítať si to a takto to mal urobiť aj on, Salvini. Bude mať pokoj. A teraz... Vidíš, Ukrajinci čo robia? Fňukajú, nadávajú, dožadujú sa toto a Rusi si držia svoje. Aby všetci vedeli, že nebudeš chodiť tam, kam nemáš. Lebo toto je naše územie, toto je naše teritorium a keď sem prídeš, dopadneš takto, jak títo Ukrajinci. Čau. Všetci máme deti a deťom treba povedať, nech nerobia z prostosti. A keď robia, no tak potom musia dnes následky. Si myslíš, že prídeš ku mne domov a začneš tam, neviem, chlastať, rozbíjať nábytok, že odídeš zdravý? Rozumieš?
Lebo to nie je len to, že ja sa vytočím. To je to, že aby tí tvoji kamaráti a kreténi tvojho razenia vedeli, že takto dopadnú, keď budú robiť veci, ktoré nemajú robiť. A budú liesť tam, kde nemajú liesť. Toto má urobiť Salvini a má pokoj. A to ja Putina nemusím, ale vravím ti, že toto funguje. Lebo na týchto ľudí nič inšie neplatí. A aby som citovala kňaza, ak chceš udržať mier, musíš mať nabité. Liberalizmus je podľa... odistené. Alebo odistené. Ale hlavne musíš mať tú zbraň. Ako hovorí Trump, že my nechceme vojnu s Iránom, ale máme odistené a sme pripravení. Nekeď sa mu do toho potom nie rozumieť. Liberalizmus je podľa Putina prekonaný. Vyhlásil to v rozhovore pre Financial Times, neviem anglicky. No. Times. Financial Times. Po maďarsky to čítaj. Times. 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 Financial Times. Takže liberalizmus je prekonaný s tým, že to dokazuje rast protisystémových hnutí v Európe, ale aj zvolenie Trumpa za amerického prezidenta. Stručne, má pravdu pán Putin? A toho nemusíme, lebo nás obvinujú, že sme protiruskí a tak my schytávame nálepky z každej strany. Ale ako podľa môjho názoru, či Putin, či Duterte, či Lukašenko, nechajte to na občanoch tých štátov a nechajte tú politiku, nech si rozhodujú oni sami. A nadnárodné inštitúcie sú v tomto prípade zbytočné. Nech si hlásajú hodnoty, ale nech podľa toho aj žijú. Všetci tí komisári a všetci tí slušní byrokrati a aktivisti, nech podľa tých kritérií, ktoré hlásajú, aj žijú. Ak Rusom vyhovuje Putin, fajn. Ak Francúzom vyhovuje tento Macron, zvolili si ho. Tak... Alebo Nemcom vyhovuje Merkelova. Však kto sme my? Však oni nech si... Však keď sú spokojní, nech sú spokojní. Čo? Dnes, opakujem, stále počúvate ešte agentúrky, dnes v zvláštnej zostave, keď sme sľubovali teda, že mimoriadni hostia prídu, tak prišli Judita Lašáková, Norbert Lichtner a Ľubo Huďo. No a agentúrky vždy zakončíme počasím a nepoteším vás, bude teplo, ale dnes to bude miernejšie. Najvyššia denná teplota 24 až 29, na Kysuciach, Orave, v Liptove a na Spiši 20 až 24, ale fúkať nám bude do toho vetrík taký, že severný, prevažne 10 až 30 km za hodinu, v náraz 45 km. V Banskobystrickom kraji väčšinou slabý, ale netešte sa, už v sobotu bude 26 až 31 a v nedeľu 29 až 34 a čo som počul, tak v pondelok až 37 stupňov Celzia. Takže len dnes si tak troška odýchneme. Ty si klimatický apokalyptik. My ti ďakujeme terorista. Za tieto správy. Terorista. Môžeme už ísť fajčiť, lebo ja som tu... Mne normálne je uberané osobnej zóny priestoru. Ja sa tu už cítim strašne. Ty si tam chcel sedieť? Totiž to Noro sedí v strede, pri jeho pravej ruke Judita, po ľavej Ľubo. Mne to nevadí, len blízko sú, strašne ste blízko. Ale už má abstinenčné príznaky, takže treba s tým niečo robiť. Choďte na druhú stranu stola niekam, prosím vás. Samozrejme, dobre, troška aj... Tie norové nároky sú také, aké sú a nebudeme mu ich uberať, takže dáme si krátku hudobnú prestávku. ranozavinac.infovojna.sk, tam môžete posielať svoje otázky a zapneme aj telefónnu linku po prestávke 0950. Ešte niekto tu chce asi robiť prednášku, tak po prednáške. Dobre, po prednáške, OK. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno. Dnes v zvláštnej sviatočnej zostave po pol roku, po vianočnom vysielaní sme sa dohodli, že aj to vysielanie pred letom bude také spoločné, čiže v štúdiu Juh vítam práve v tejto chvíli všetkých zúčastnených. Teda Ľubo Huďo. Dobré ráno. Norbert Lichtner. Dobré ráno. A Judit Lašáková. Dobré ráno. Spoza mikrofónu a mixážneho pultu sa hlási Adrián. Ale skôr ako sa pustíme do debaty a skôr ako pustím telefónnu linku, teda 0950661116, tak sme zabudli na akčnú peťku, aby sme vyžrebovali jedného z vás, ale nielen to. Oznámim aj ako, teda ste zostavili rebríček. Dámy a páni, na bronzovom stupienku, teda na treťom mieste, pán Šeliga. Ja verím, že nikdy nič také nespravím, aby Karolína Farská musela protestovať či proti mne, alebo proti vládnej koalícii, v ktorej by som bol. To by bolo hrozné. To by bolo hrozné, keby si bol vo vládnej koalícii, to je fakt. Teda, strieborná priečka, Andrej Danko.
Predstavte si, jeho zaujímajú ľudia. Pretože ak chodím na západ aj na východ, mňa na konci dňa zaujímajú len slovenské firmy, slovenskí občania a preto urobím všetko. To nie je o tom, že ja dneska budem urážať niekoho na západe, na východe. Ale keby zavolali z Knesetu, tak by si poupravil nejaké vyjadrenia. No a víťazom sa stáva kto iný? Andrej Kiska. By sme my išli so Smerom, aby on nebol s Kotlebom? Nie. Tak to radšej tu budeme robiť ďalšiu revolúciu na uliciach, ale to teda nie. To teda nie. Na čo by po parlamentné voľby, výsledky parlamentných volieb rešpektovať? To teda nie. Radšej pôjdeme do ulic. A ja už v tejto chvíli telefonujem výhercovi, ktorý bol vyžrebovaný na základe hlasovania. A dúfajme, že nám zdvihne ten telefon. No zatiaľ ticho. Tak je dopoludne, veľa ľudí je v práci, ale my sa samozrejme s dotyčným spojíme. Ale nie, predsa. Pekné dobré ráno. Komu tu je Adrián, štúdio Juh, dopoludne na Infovojne? To vážne, aj Adrián. Á, Linda! Podľa čísla som nespoznal. Linda z Lyonu, naša poslucháčka, ale už bola aj vo vysielaní. Linda, pekné dobré ráno. Vieš, prečo ti volám? Ježiš. Vyhrala som tričko. Vyhrala si tričko, áno. Si jedna z tých, ktorí vyhrali aj v tejto sezóne. Ale ja ho musím poslať. Ale Noro ti ho musí poslať. Takže, pozdrav... vyhraje prvý krok iba. No super, super. A čo je nového vo Francúzsku a konkrétne v Lyone, keď už tam máme na linke? Strašné horúčavy. Takže nevyliezaš radšej ani z domu, či? No, akorát odchádzam do práce, ne? A to je na pobednú. Mám 28 stupňov v baráku a vonku je 33. Nič si z toho nerob. Aj u nás je podobne, takže aj u nás budú teplý dokonca v pondelok až 37, to tu má vyliesť. Takže gratulujeme ti a tričko samozrejme posielame. Pošli mi adresu, prosím ťa, do SMS-ky a môžeš sa tešiť a čakať poštára. Ahoj. No, dobre, ďakujem, ahoj. No, keď ti do toho skočím, keď sú takéto horúčavy vo Francúzsku, treba sa schovať do tieňa mešity. Chcem len povedať, že akčná peťka... Dobrý nápad. Akčná peťka bude mať cez prázdniny asi voľno, alebo minimálne tie 2 týždne, čo budeme mať voľno, takže teraz hlasovať nebudeme, ale keď sa podarí, ale ja si myslím, že bude tých výrokov viac takých lepšejších, tak potom by sme mohli akčnú peťku zaradiť aj počas leta. A 0950661116 a mailová adresa ranozavináč.infovojna.sk sú dva komunikačné kanály, ktorými môžete teda komunikovať konkrétne so štúdiom Juh. No a ja by som aj rovno začal mailami, že prečo nie, píše Milan. Chcel by som sa opýtať Norberta, aká je v dnešnej dobe počúvanosť rádia Infovojna, večerná relácia, dopoludne s Adrianom na YouTube, to vidno, no zaujíma ma, ako je to so stránkami a aplikáciami, aké je priemerné číslo dokopy. Pamätám si, keď pred rokmi, myslím, že ešte na Slobodnom vysielači povedal, že tie relácie majú tak 5000 videní. Zaujíma ma to preto, že jednoznačne alternatíva rastie a mainstream začína panikáriť. Inak som rád, že Roman Michalko v poslednej dobe dostáva priestor v RTVS. Pozdravujem a peknú dovolenku. No, od konca začnem. Michalko v RTVS možno preto, že všetci sú teraz niekde na dovolenkách. To je môj názor. To povedal aj on sám. Hej? No, tak nejak to bude asi. A tá počúvanosť je podstatne lepšia než to číslo, ktoré povedal alebo napísal posluchač. Viem, ale nepoviem. Nie. Ja neviem, tým pánom by som zavádzala. Ja som to už hlavne keď chodíme na tieto besedy, tak ja občas to poviem to číslo, o ktorom vieme. Ale potom, my sme na 12 prehrávačoch, ja neviem, ja nevidím ani na jeden. Ej, mne, povedzme, keď len si zoberte, že títo, čo majú to rozhryzené jablko, jak sa to volá, to Apple, Apple, tak nemáme aplikáciu pre nich a drvivá väčšina z nich počúva cez TuneIn. Hej, nám TuneIn ukazuje jeden stream. TuneIn si zoberie jeden a potom to rozfrká medzi 1000, 5000, 100 000, ja neviem. A takých prehrávačov máme 12, teda sme na nejakých 12. Ale to, čo vieme, tie čísla, tak tie sú podstatne lepšie než to, čo napísal poslucháč. Nech je spokojný teda. A však si môže pozrieť, čo ja viem, Rádia.sk, kde je počúvanosť v aplikácii Rádia.sk a tam sme napríklad pred Anténou Rok, ale aj pred ďalšími rádiami, Rádio Regina Východ a tak ďalej. Čiže možno tam nájdeš odpoveď na svoju otázku. Zdravím do štúdia. Povedať, že Danko je debil, troška zaváňa antisemitizmom. Pozor na to. Áno, ja sa ospravedlňujem všetkým semitom,
ale no je, no čo mám povedať, je, je to pokrytec. Je. Ale to je iba môj názor, možno pravda je niekde úplne inde. Viete, aj aktuality včera dali takú titulku, ktorá nebola pravdivá, tak keď oni môžu, tak aj ja môžem. Všetci môžeme, nie? Mm-hmm. Môžete samozrejme aj telefonovať 0950661116, ale ešte aj mailov tu naskakalo dosť. Všetkých vás srdečne pozdravujem do štúdia. Neviem, koho to bol nápad pozvať všetkých z rodiny Infovojny do ranejšieho vysielania. Bol výborný. Noro, ideš, počuť ťa hneď z rána, v takomto švungu to nie je každý deň. Ďakujem za vašu prácu, s pozdravom. Palo. To som ja navrhol. A potom nám to ostatným oznámil. Nie, tak... A my sme s tým súhlasili, takže... Všetko je v najlepšom demokratickom poriadku. Áno, si sa dozvedel, Lubo, že chceš ísť. Ale vnútorne som sa s tým stotožnil. Nič proti tomu nemám. Inak by som tu nebol. Ja len doplním, že keď Butorová babka tam tvrdí, urobíme revolúciu. Trošku keby si naštudoval históriu, aj hysteriu, ktorú predvádza, aby počas tej revolúcie, alebo na konci tej revolúcie, on neskončil ako Mária Antuaneta. Alebo Robespierre. Myslíš, že by on stratil hlavu? On už stratil dávno, ale myslím vo fyzickom zmysle. Dobré ráno všetkým, píše Igor z Podbrezovej. Ak sa bavíme o protokole, ďaleko horšie ako nezopnuté vlasy Čaputovej bolo postavenie predsedu Národnej rady Slovenska, kapitána Danka a prezidentky Čaputovej predvčerom pri spoločnom vyhlásení. Postavenie v tom zmysle, že prezidentka mala stať vľavo a nie vpravo. Usporiadanie osôb zodpovedá tomu, kto komu dáva úctu. Nechcem byť za múdreho, manželka robila protokolistku vyše 20 rokov. Protokolistku Čaputovej robí osoba, ktorá protokol ani v minulosti robiť nevedela. Takže podobných spoločenských prehreškov môžeme očakávať. Požehnanie. Pekný deň a kvalitnú dovolenku. Možno by bolo dobre vyzvať túto pani na to, aby si to písala. Počkajte, ako teraz zase z toho robíte koubojku. Toto je len, to je tá Diková, či ako to je, hej? Diková Stričková. V angličtine by to nebolo pekné meno. Nemá tamto C, ale no, podľa tých takže činov. Takže Diková je len ďalší človek v štátnej správe, ktorý nevie, čo robí. A my ho platíme. To je celé. Toto nie, ona nie je jedna z dvoch, alebo jedna z päť, ona je jedna z tisícov. Hej? No tak to je iba ďalší blbeček, ktorého platíme a nevie, čo má robiť. My sme sa asi čudovali, koľko tých flekov na ministerstvách je úplne zbytočných. Oj, na pár, za posledných pár mesiacov som videl teda ako toľko nekompetentných ľudí, že ja by som im nedal normálne schody umývať v dome. A sedia na takých flekoch, že by sa vám oči pretáčali. Osobné skúsenosti mám. Nepočul som to, nečítal som. Osobné skúsenosti mám so slovenskou štátnou správou. S tými... No, to je škoda reči. Proste, takto to je. Podrite sa. Biorobot si tam navolí nejakého... Však je pekná, však je sympatická. Hej, alebo mne teda jeden povedal, že z recesie, tak máš recesiu. A takíto ľudia, ktorí sú nekompetentní, si tam nahádžu teda z nejakých rodinných príslušníkov a kamarátov a pozrite sa, ako nebudem teraz zachádzať do genetiky, ale pokiaľ ty si blbý a nekompetentný, tak tvoja rodina si tiež nebude najchytrejšia. No a tak celá štátna správa takto vyzerá pomaly. Nie všetci, lebo vďaka tomu, že je tam niekoľko teda desiatok ľudí, ktorí vedia, čo majú robiť, robia svoju prácu poctivo, tak ten štát funguje. Ale nie preto, že celá štátna správa vedia, čo robia. Nevedia. Máme telefonát až spoza Lamančského prielivu. Pekné dobré ráno komu? Zdravím vás, chlapci a dáma, tu je Marian. Ste absolútne jasný príklad toho, že v štáte sa nič nerobí. To, že vy štyria sedíte v pokoji v štúdiu a nič sa nedeje, je jasným dôkaz toho, že vás nikto neodpočúva, NAKA nič nerobí a generálny prokurátor spí. Keby ja som bol šéfom NAKA, akože nie som, tak všetky štyri vrtuľníky, ktoré máme na Slovensku, aj tie dva bez motora, staré ruské, by som nakopal a už by v Šamoríne lietali, až by bolo dusno. A maličkú otázočku na Juditu k tomu návrhu zákona, že sudca nemôže byť sudca, keď pôjde do politiky, čo si o tom... Lex Harabín, ďakujeme. Ďakujeme. Áno, ďakujem, do počutia. No, toto je tragédia slovenskej zákonodárnej tradície. Počkaj, iba sa chcem spýtať, lebo som sa nebavil s tebou o tom. Je toto, mne to ale zase, to je iba môj názor. Ale či ty ako právnik to vidíš, zdá sa ti to nejaký účelový tento zákon, alebo ani nie?
ale to je naša tradícia. My máme Lex Tóth, my máme Lex Tomeček, my máme Lex, už budeme a máme Lex Harabin, teda ešte to nepodpísala Čaputová. Toto sa u nás robí pravidelne. Nám nevyhovuje nejaká persona kvôli niečomu, tak na to ušijeme nejaký zákon. Po prípade zmeníme ešte aj ústavu. Počkaj, ale neboli to Saskári, kto tam prvýkrát nastrkali niekoho z najvyššieho súdu? Noro, ak tento zákon prejde, ak ho Čaputová podpíše, ak proti nemu nebude mať výhrady, pripomienky a pokým ho ona nedá na ústavný súd, tak potom očakávam od súdnej rady a pokým súdna rada nebude konať, tak ja očakávam od všetkých sudcov, že sa proti tomu postavia, pretože toto je protiústavné. A ja zase možno očakávam, že toto dostatočne naseria na kope, prepáčte, je to ráno, nasrdí a vytočí a Hrabina na pôjde do politiky naplno a možno im sa iným spôsobom. Toto odporuje ústave, pretože oddeči. Jednoducho to ty máš dané a to je jedno zo základných ľudských práv, nie že nie. A keď som počula tých expertov, ktorí tvrdili, že to nie odporuje ústave, no tak základným ľudským právom to odporuje, lebo ty máš právo na slobodnú voľbu povolania. Už som jak Harabin. Tá nerepuj, počúvaj ma sem, keď týmto právnikom nevadilo rušenie amnestie, prečo by im vadilo toto, prosím ťa. To ešte vidíš, to ešte nie je uzavretá téma. A som zvedavý, ako rozhodne súd v Luxemburgu. Nie si sám. Skoro som si cvrkla, čo som sa nasmiala z vašich gumičiek, lepšie než Kemka a jeho ansábel. Pozdravuje Katka a dovolenkové radosti, čo najkrajšie vám želám. Áno, rozhodli sme sa, že teda to dopoludne bude dnes spoločné, večerná informačná vojna už nebude, keďže nás čaká dvojtýždňová dovolenka a ozvať by sme sa teda mali až v polovičke júla 15. ak sa nemýlim. To a kde, ak to nie je impertinentná otázka, lebo som sa vás neviem, kam idete na dovolenku všetci? Lebo so mnou nikto nechce ísť, takže ani vlastne. A my, my ti to ani nepovieme, nie, aby si prišiel za nami. Vytraja spolu, alebo ešte to iba Breda zapýtam, či náhodou. Neprezradujte naše plány, lebo sa tam zjaví. A ideš sám na dovolenku bez manželky? Ja? Nie, nemôžem. Ja som nesvojprávny. A monogamný je. Nesvojprávny a monogamný. Nenadávaj mi. A tak ja ti to potom preložím. Čo to je monogamný? Čo to je monogamný? Si monogamný. Som? Si. Hej. Si viac mono ako gamný, no. Teraz si za mňa robíte srandu. Nie, nerobíme. Čo je monogamia? Buď čo rád, že to odznelo v éteri, keďže tvoja manželka nás počúva, takže povedz áno, som monogamný. Nemusíš vedieť, čo to je. Stačí, keď povieš, stačí, áno. Povieš áno. Áno, ako som. Ako volič, nemusíš áno poznať program. Stačí, že povieš áno. Áno. Prečo je kamarátka pani Remišová prestúpila od od Matovičova k žaluďom? Však Matovič je taký istý ako Kiska. Ja neviem, možno ona, keď bojuje proti tej korupcii, tak chce byť bližšie k tomu Kiskovi, sa mu pozerať na prsty a bude odhalovať korupciu. Možno toto je taký zákon. Ona sa infiltrovala. U Nabielka skončíme obidvaja. Toto, ak si o pani Remišovej myslím všelibáš čo, ale určite nie to, čo ona proklamuje. Máme, máme telefonát. Dobré áno, komu? No, páči pri telefóne. Dobré áno, nech sa páči. No dobre, čau ty, chalani. Už vás počúvam tak 2 roky. A Ľubo mal takú otázku, že chce poznať takých ľudí, čo volili Matoviča. Tak ja som jeden z nich. OK. Môže sa pýtať na mňa, prečo som ho volil? No. Povedzte, a to nie je nič zlé, ináč v tom zmysle, že mnoho ľudí volilo napríklad tak, že počase si povedia, urobil som chybu. Dôležité je, že keď si človek prizná chybu a už ju nebude opakovať. No ale to som vás ešte nepočúval. Ale ja to hovorím, že dôležité je priznať si chybu. Niečo, ak dovolíte, niečo vám poviem. Ja keď som sa v 2011 vrátil na Slovensko, tak u Svokry som našiel nejaké tie miestne reklamné nejaké noviny alebo kiamarie. A tam vzadu, ja som nevidel, kto to je Matovič. A ona mi ukázala, že podri sa tuto vzadu vpravo dole bolo, že taký slbček a to tam Matovič písal proti korupcii a jak to tu zle funguje a všetko. A ono ti to malo hlavu a petu. Ja som rád, že perfektne, neviem, kto to je. Neviem, kto to je, ale proste ako ten chlap píše pravdu, akože to je ja na prvý pohľad a potom aj niekoľko som čítal a mne sa to zdalo ako relevantné, čo on tam písal. A vtedy si on naháňal asi voličov alebo niečo, no ale to je jedno. Ale nepísal hlúposti, ako. Hej, to je pravda. Ale to si Lobočul vystihol, pretože práve preto som ho volil, že presne toto hovoril a keď som si povedal, že
Však nikto lepší tam není. No čo, aspoň bude v parlamente sranda. Je tam jeden, čo aspoň bude vykrikovať pravdu. No ale to som ešte nepočúval, ale nevedel som, čo je Matovič za... Ale sranda to je, takže to splnilo svoj účel. Je to síce taká tragikomédia. Ale to je ten prípad, že človek nevie, koho volí. A keď nemá informácie, čo som nemal, tak som ho volil. Tak aby si vedel, Ľubo, že nepoznáš voličov Matoviča, teraz už poznáš. A ja to chápem, veď to je... No ale z toho vyplýva, že dnes si už uvedomujete, že asi to nebola dobrá voľba. Áno, ale áno. Každý sa môže pomýliť. Mnoho ľudí je, ktorí, pretože keď kandidoval Fico a Kiska, no tak volili Kisku, ale to len z toho dôvodu, že lebo no, ale, Fico. Ale aspoň vidíte, že to má význam, to vaše rádio, že otvárate ľudom oči. Že to má to význam. A to sme radi. A teraz vidíme, že áno, má to zmysel tu sedieť. Hoci ešte vrtuľníky znakov nedošli, ale my si tu ešte posedíme. Ak nebudeme sedieť inde niekde. Ja, len aby to nebolo tak, že chalani z tej naky sedia v kancli a počúvajú. A nech, dobre, nech im pak nenáužiť. Musel si ich natreť. Chcem ešte podakovať, teda sem podakovať moja žena, lebo keď 2 týždeň nebude vysielať, tak moja žena bude mať z toho najväčšiu radosť. V tejto horúčave, v tejto horúčave. Dobre. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Na počutie. Takže šírime aj radosť, nielen informácia, aj radosť. To je jedno, že v akom zmysle, ale šírime radosť. Už sme jak ten Radim, jak sa volá, Uzel. Nisi a už je doma veselo, vidíš. Ahojte všetci, rozpustené vlasy. Čaputová je vyšší stupeň Kisku, nakoľko Kiska nevedel čítať, tak Esed nenechal nič na náhodu a za Čaputovej rozpustené vlasy nainštaloval a schoval Bluetooth šepkacie sluchátko. Inak, keď je tam Judita, rád by som sa spýtal, či môže buď ona alebo pán Radačovský spísať hromadnú námietku na ústavný súd a napadnúť nemožnosť volieb zo zahraničia. Myslím, že okrem mňa to štve ešte dobrých 400 000 ďalších ľudí. Keby ľudová strana naše Slovensko neboli takí krátkozrakí a nevideli len svoje ega, už dávno to mohli spraviť oni. Hlásim sa k niečomu takému ako prvý. Ináč mám vás všetkých rád a užite si dovolenku. Rastio z Norska. Ja som zahliadol včera, prešielom včera, že ukončila Národná rada vlastne schôdzu o debatov o možnosti volenia zo hraničia, ale neviem, čo to bolo. By som rada. A keby tá iniciatíva... Počkajte, to skúsim nájsť. Kým to Noro teda nájde, tak takúto námietku, alebo respektíve takúto žalobu by bolo možné podať hoci aj na ústavný súd, pretože je to ústavné právo. A ja to spísať môžem, len ja sa bojím toho, že to dopadne tak, ako to naposledy, čo som spísala. Našiel som. Našiel si, máme to, poslanci, takže nemusím písať. Poslanci ukončili deň diskusiu o možnosti voliť zo zahraničia. Plénum závere dňa tiež rokovalo, a toto bolo včera, o návrhu na prijatie uznesenia, ktoré má upozorniť na zhoršujúci sa stav v oblasti dodržiavania náboženskej slobody. Máme telefonát. Dobré ráno do Námestova. No ahojte, tam riadna partia dneska. Dobre, no. Otázku. Peter, ja som odišiel 80 km, aby som sa ti vyhol a vyzerá to, že neúspešne. Dobré ráno. Dobre, čo? No, pohode. Takto. Pohode. Mám otázku na Juditu, na... už si tam čítala, čo prečo odišla k tým pánom Hlavičkovým, tá Remišová. Na Juditu. Judita, idem sa opýtať, pozerali ste sa mi na to, na tento, ja som vám tam poslal, vtedy vám to asi rádio preposlal. Ten arbitrážny súd o tých ziskoch zdravotných poisťovní, vlastne, že... Peťo, arbitrážne súdy, to je niečo, čo ja neovládam, a to s najväčšou pravdepodobnosťou Aďo vtedy preposielaval Katke. Aha. Burdičke, aha. Je tak? Je to možné. No, tak potom, keď bude Katka tu, jej sa to treba opýtať. Tá je zanetrázne, a keď tak niekedy v októbri sa tu objaví. Alebo pánovi Hradkovi, lebo tento, viem, že má s tým tiež nejaký tento, ale on tvrdil, dobre, že... Dobre, Peťo, ďalšia otázka. Ústavný súd sme prehrali a ale arbitrážne sa vyhrala. Teraz stojí akože všetko na tom bode, že nikto nič. Je to na strane, bola pravda na strane štátu, hej? Dobre. Ale no. Nikto nič. No. Dobre, máš ešte otázku? Ďalej. Alebo návod, ako sa dovolá do reprízy? No, dobre, no stane volať, no čo? To nie, že... Peťo, otázka. No áno, na Norberta. Že, čo si myslí o tom, on povie Patkaň.
Čo si o ňom myslí vlastne? Kde je to právo, že ako môže stále účinkovať vo funkcii ministra zahraničných vecí? Ako je to možné? Ďakujeme to sa pekne. Aj Ľuboj, aby začal mal v tom. Ďakujeme pozor. Pekne. Odpoviem krátko, aby som veľa nerozprával, jak títo okolo mňa. Patkáňa pasie nikto iný, nie predseda vlády. To je celé. Mal by ho pásť predseda vlády, pasie ho niekto iný. A vykonáva príkazy niekoho iného. Vyzerá to tak, aspoň z jeho konania. No, zrejme v tej funkcii neskončí. Nie je záujem, aby skončil z tých, ktorí sú pri moci. Počuli ste včera o deklarácii najvyšší ústavný činiteľ a vernosť EÚ NATO. Tak prečo by tento podkan mal skončiť? Plní tú istú úlohu ako oni. Rano@infovojna.sk, mailová adresa, ďalší mail, vážení hostia Infovojny. To sú není hostia, oni sú tu doma. Pozdravím vás, zabávam sa veľmi dobre a predovšetkým počúvam vaše internetové rádio dopoludne aj pravidelne večer. Dovolím si tvrdiť, že veľa ľudí intenzívne sleduje vaše informácie, lebo dávajú pravdivý obraz našej tak rozdelenej spoločnosti. Dagmar, ďakujeme. Za veľkého potlesku. Všetkých vás zdravíme. Včera sme boli na zhromaždení proti základňam Spojených štátov na Slovensku. Klasika Marček, socha Čarnogurský. Na záver prekvapenie. Pán Čarnogurský prečítal svoj list o vystúpení zo Severoatlantickej aliancie na základe zmluvy o jej vzniku bod 13. Ľudí úplne citovo podchytil a samozrejme všetci boli za vystúpenie. Uistil nás, že to pošle na zastupiteľstvo Spojených štátov v Bratislave. Dodal, že o rok a mesiac to môže byť zrealizované, ak by to tak zaslala vláda. Nedalo mi a spýtal som sa Čarnogurského osobne, či by bolo lepšie to poslať priamo do Spojených štátov. Odpovedal mi, že nemôže, lebo tam nevie adresu. František z Dúbravky. A pozdravujeme Františka do Dúbravky. Pozdravujeme. Tak, Edo píše, Seru Zadrian, chcem vás len pozdraviť, teba počúvam pravidelne v priamom prenose večernú informačnú vojnu z archívu a všetkým vám prajem príjemnú dovolenku, ja sa tu budem potiť celé leto. No, nezávidíme ti, keďže vieme, kde pracuješ, Edo, ale tak je to záslužná práca. Ďakujeme ti veľmi pekne. Okrem teda mailovej adresy môžete aj telefonovať 095 066 1116 oproti šepotdáky, niečo sa tam vybavuje. Nie, hľadám jednu stránku, chcel som, lebo včera mali poslucháči, ktorí večer boli, mali zážitok a chcel som, aby aj tvoji poslucháči mali zážitok. Ja našiel si? Nie, našiel chcem som. Mať, a ja chcem mať zážitok. A ty si nepočúval včera? Nie. Bolo tak, Luba, necháme. Kde to je Lubo? Plus jeden deň a Facebooková kult osobnosti, možno to tam to? Ešte bude, lebo títo, oni to majú presne podľa titulkov. My sa budeme baviť o Čaputovej? Nie, Bože. Jak si vedel? To on tak mi toto tušáka. Nie, cez prestávku to nájdeme, potom poslucháči majú z toho. Ja by som ešte chcel využiť tú príležitosť pred prestávkom. Čo? Jak si si ju zaavizoval? Čo je? Uberáte mi životným. Tam, pozrite sa na Facebooku, ako to tu vyzerá, prosím vás, a potom môžete akurát ťažko plakať, horko plakať nad môjim osudom životným. No a chcel som k tomu obrazovému tomu vysielaniu. Takže rozhodli sme sa, mali sme problémy, ktoré sme poriešili, technické sme mali, Ľubo sa pamätá, koľko sme toto. Dodávateľ slovenský teda nedodal do 30 dní, ale dodal do 30, kedy ti doniesli včera? 33 dní. Tak. 33 dní. Takže toto máme všetko hotové. Viac menej sme nachystaní, čo sa týka večernej informačnej vojny. A rozhodujem sa tak teda, že lebo teraz na leto uhorková sezóna, že je proste toto, ale medzi tým nachystáme teda aj toto štúdio tu v Šomoria, u toho, u Bielu. A porobíme to a bude treba ešte jeden počítač, lebo tento nevládze vyplúvať obraz, čo tu je, čo má Adrian. A naložíme kamery a tamto je vlastne celé technicky zvládnuté, tá apka aj nám, to si budeš len tu ťukať, to budeš mať úplne super, ty budeš vlastne režisér a strihač. A v septembri teda začneme, normálne, že v septembri koncom augusta, kým to bude povypínané cez dovolenku, tak to všetko otestujeme a potom vlastne ty budeš prvý, kto začne vysielať s obrazom. Jezus, milá Mária. A my potom večer. No najkrajší musí byť najprv na obraze. Hej, takže od teraz som len oskáte. Gumička, vlasy, zopnúť. ono to je takto, zase poslucháča by chápali, lebo niektorí tam nejaký dôchodca mi písal a nosil ma pod čiernu zem a neviem čo.
A my nič nepredávame, samozrejme, iba ľudia, ktorí proste, ja som to vysvetloval x-krát, ľudia, ktorí sú ochotní, teda prispievajú, niektorí prispievajú a zoberú si za to tričko, alebo si vezme za to čiapko, alebo neviem čo, tak tu môže, keď chce, nemusí, ale keď chce, tak napíše e-mail a ja potom to vysvetlíme všetko, že ešte pred dovolenkou, začiatkom augusta vám vysvetlíme, ako to technicky pôjde a dostanete prístupy a bude tak. No a teraz všetci tí ľudia, ktorí prispeli to 20 alebo viac za tento rok, tak budú mať prístup podľa toho, koľko prispela, budú mať prístup minimálne na celý september. A potom vždy tak bude, keď niekto prispie napríklad v októbri, že pošle 20 eur, tak na celý november som otvorí, jak možno sledovania, teda 40 relácií aj archív. A potom, keď nechce, tak neprispieje hotovo a bude niekto iný. A pokiaľ to, ja som zase rozmýšľal, ale to ja nie som tento Palo Sibila, ja neviem dopredu, ak by bol ten záujem o ten obrazový materiál nejak enormný, tak by sa muselo zainvestovať samozrejme do techniky a potom to vieme urobiť ako iným spôsobom a prístupnejšie viacerým ľuďom, lebo samozrejme, že keď sa bude geometricky bude narastať počet tých divákov, tak tie náklady samozrejme pôjdu dole, takže ako potom sa to dá urobiť ani iným spôsobom, ale zatiaľ sme to takto, aby možno pár sto ľudí malo tú možnosť. Pokiaľ bude väčší záujem, tak samozrejme urobiť. Tiež by sme mali také starosti, že musíme nakúpiť nejakú techniku za 2-3 tisícky. Toľko iba k tomu, ale určite vás presne budeme informovať ten celý druhý augustový týždeň pre toho dovolenku, lebo potom to už pôjde. A ako to hovorí o nás v Terchovej, live. Live stream bude, sa naučíme po anglicky. Čiže ja budem ten prvý, koho zbadáte. A ja sa bojím, fakt sa bojím, že poslucháči nám začnú utekať, keď sa na obraze zjavím prvý ja. Ráno zavinač infovojna.sk 0950 66 11 16, to sú linky, kam môžete písať, ale aj telefonovať, ale až po údobnej predstavke. O chvíľu sme späť v dnešnom špeciálnom vydaní dopoludne na Infovojne. Keď sme sľubovali exkluzívnych hostí, tak myslím si, že Judita Lašáková, Norbert Lichtner a Ľubo Huďo sú exkluzívni hostia v dopoludni na Infovojne, teda v poslednej relácii pred letnou dovolenkou. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. V tejto chvíli, v dopoludni na Infovojne, síce nie je nedeľa, to treba naozaj povedať, ale treba povedať, že budeme mať nedeľnú chvíľku poézie. A kto nám bude prednášať, alebo kto nám bude recitovať, je to Ľubo Huďo. Ľubo, nedeľná, teda piatková chvíľka poézie v dopoludni na Infovojne. Kráľovná Mab. Oh, kráľovná, krehučka Mab. Výlavíl jej nezbledne hlas. Nocou vládneš a krásou zrieš. Medom sladkým sa nepreješ. Šťastenou tou si ustelieš a ranné hviezdy ťa uspia, kým na kráľovskej pláštenke nespí jediný zlatý vlas. Budiť ťa budú anieli, to z nebies zoskákali sem. S prstíkmi vo svojich ústach jemná láska, tá krutá povodeň. Oh, aká krása. To niekto napísal Čaputovej, ak by ste nevedeli. Ty si sa prečo smiel? Ja? On sa uškrňal. Lebo som slušný a nechcel som zarehotať na hlas. Tak fanatici Čaputovce majú stránku, na ktorej sú fotografie od detstva až po súčasnosť. Oslavy toho, aké mala šaty, ako bola so Stoltenbergom, ako bola s belgickým kráľom a do toho táto básnička je najkrajšia. Sú tam rôzne štvorveršia, ale táto básnička prekonáva všetko. Prekonáva ja by som to Stalina, vylepšil. Gottwalda aj Kim Il-sena. Prosím ťa, nerob, sme v dopoludni. Ja by som to vylepšil, ale nemôžem. Ale môžeš, aj podmaz máš k tomu. A deti počúvajú? No hádam, nie. Až to aj s rozprávkou o tom. Ale to sú tie zvuky. Nie, nemôžem. Ale môžeš. Nemôžeš. Ale ja si myslím, že ona naozaj je princezná, pani Čaputová.
ale keď nájdem tie zvuky, tak to možno vysvetlím. 0950661116, ale aj mailová adresa dnes do dopoludnia ráno zapovinač@infovojna.sk a zostáva Norbert Lichtner, Ľubo Huďo a Judita Lašáková. Takže takto sme sa rozhodli, že tento pol rok ukončíme pred letnými dovolenkami. No a k tým mailom mám tu rozkliknutý ďalší. Zdravím všetkých do štúdia, ďakujem za dnešnú reláciu, výborne sa počúva a musím povedať, že v tejto zostave, ako ste tam dnes, by ste mohli sa schádzať aj častejšie ráno. Spríjemnili ste mi deň a práca mi ide od ruky a aj vďaka vám, píše Ľuboslava. Bez Infovojny si už ani neviem predstaviť, ani ráno, ani večer, konečne ľudia s podobnými názormi. Prajem vám všetko len to najlepšie, nech sa vám darí a nech vám nikto neháže polená pod nohy, aby ste v tej bohumile činnosti mohli pokračovať aj naďalej. Prajem vám krásne leto a dúfam, že ešte dlho budete svojou reláciou nalievať rozum naivným slovenským občanom a verím, že raz sa aj prebudíme a pošleme všetky svine priválové pri najmenšom späť do chlieva. Pozdravujem a teším sa na každú ďalšiu reláciu. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Máme telefonát. Dobré, áno, komu? Ahoj, Adrián, ahoj, Júbik, Nora, Ľubo, som Peter z Bratislavy. Prvá vec, je lepšie ako antikoncepcia. Moja žena otvorí šampanské, keďže už večer sa nebude vysielať. A druhá otázka na Nora. Noro, koľko by stala tá technika, aby ste mohli vysielať s obrazom? Tak, bajaučko. Kam, aby sme mohli vysielať s obrazom? Proste ako ja mám... Ja by som možno vedel tak pre vás tú techniku. No my všetko máme. My všetko máme. Dobrý počítač, ak máš s dobrou kartou, tak ten ešte musíme kúpiť, ten nemáme, ale inak všetko máme, samozrejme. Kľudne mi hoď potom do mailu, že koľko asi, lebo ja jednoducho, keď mám pošlom firmu na účtu peniaze, tak poprvé daňovák ma kefuje a po druhé to neviem odpísať z daní, ale vedel by som vám dať takto sponzorsky. No však jasne, veď kúp počítač a môžeš nám ho za euro prenajať, veď to je v pohode. Alebo darovať, veď ako... Ja takto, čo sa týka počítača a ostatných vecí, najlepšie bude, keby si mi vedel potom naposledy, čo sa ti písal mail. Kľudne mi hoď, čo by si potreboval, ja to kúpim a vám to dám. OK, ďakujeme za ponuku. Ďakujeme za ponuku. Okay. Pozdravujeme, ideme k ďalšie, že nemusíš čítať do éteru, ale prečítam. Prajem vám peknú dovolenku a posielam vám na pivo 400 eur, tak pekne sa rozdielte po kilečku. Váš poslucháč Jaro. To nie je ten, ktorý tých 500 eur vtedy posielal. Manželka o tom nevedela, či ako to bolo. Lebo že manželka tiež a antikoncepciu, že sa teší, že to vlastne posiela ona. To už neviem, ale raz nám poslal zo Španielska chlapík cez 760. A potom prišiel e-mail, že omylom, že to bolo na potraviny pre ženu. Tak som mu to vrátil. No. Ťažké som mal srdce, ale vrátil som mu to. Som policajt a snáď všetci policajti, ktorých poznám, volili buď Harabina alebo Kotlebu, toľko k tej NAKE. No, asi dva maily, ktoré som už čítal v dnešnom dopoludní, boli práve od policajtov. Jeden dokonca zo služobného mailu písal. Takže pozdravujeme. Každý normálny policajt. Pozri sa, to je... Poviem ti to tak, to, čo sa tu deje, pokiaľ je ten policajt normálny a chce si robiť svoju prácu, to ako keby som... Čo jemu sa deje, tomu policajtovi, ako toto nie je tajomstvo, toto všetci vedia, len s tým nikto nič nerobí. To ako keby ty vysielaš, ja by som sem prišiel a vytiaľ by som ti zo zásuvky nejaký počítač, hej, potom by som ťa odstrčil, potom by som mikrofón prepol, hej, potom na druhý deň by som ti zase zamkol dvere, že sa sa nemôže... Jak chceš pracovať? Keď ti niekto, rozumieš, háže polená pod nohy. Hej? A ja ich chápem. My asi možno 50% medzi nimi sú hajzlíci, ako v každej profesii. Ale zbytok, ja ich ľutujem. Rozumieš? A čo je najhoršie, čo mne vadí, je, že sa neozývajú. Hej? Lebo mali by sa ozvať. Mali by sa ozvať a ľudia by mali vedieť. Lebo zase, najhoršie, čo je na tom, že ľudia nadávajú na policajtov a neviem čo a ten... Miesto toho, aby spolupracovali s policiou, slušní ľudia, im pomáhali a títo zase pomáhali im a chránili ich, tak je tu proste tá nevraživosť, ale to len z toho dôvodu, že tí blbí policajti, alebo musím to tak povedať, si neotvoria ústa. Tí ľudia nevedia, čo musia ani čím musia prechádzať, čo všetko musia prehltnúť a napriek tomu si robiť svoju prácu. No ale zase je to u toho biorobota, ktorý si tam navolí kdejakých politikov a potom tí si tam dosadia tých svojich.
Ej, no tak potom je to stále tak. Dobre, Noro, oni si dosadia do vedenia, ale jednoducho ja, keď sledujem to vedenie, ako nech si o tom vedení myslím, čo chcem. Naposledy sa mi podarilo prečítať si článok bývalého viceprezidenta policajného zboru, no bola som znechutená. Ktorého? Malík. Tak z neho som bola znechutená. Ak toto viedlo čas našej polície, tak ďakujem pekne. Mala som osobnú skúsenosť s tým pánom. Očakávala som od neho podstatne férovejší a čestnejší prístup, ale žiaľ. Takže ty sa tým policajtom ani dediv. Vieš, oni na jednej strane vo svojom zamestnaní vidia absolútnu žumpu toho, čo si ľudia vzájomne dokážu urobiť. To znamená, že oni nie sú volaní na narodenie nové párty štvoročných detičiek, kde je tortička. Oni sú volaní k vraždám, oni sú volaní ku krádežiam, k lúpežiam, k nehodám, k domácemu násiliu. A potom ešte prídu domov a ešte aj u kamarátov sú zadebilo. A ešte plus aj na pracovisku, presne to, čo si ty povedal, že jednoducho ešte aj šéfovci sa po nich vozia. Ale myslím si, že rovnako ako má v Infovojne dovolené každý, teda okrem Matoviča, sa tu prísť vyjadriť. Tak, kto mu zakázal Matovič? Ja som povedal. Áno. Hej? A prečo? Ty si strata povedal. Pamäti. To musela byť nejaká emotívna. Bola, lebo že ma... Prečo? Čo ja už a nik a fuj a toto a hento, no tak tebe a vôbec nikdy. A ty už nemáš, ty máš zákaz, tak si to povedal. Nechce sa mi to hľadať, to bolo ešte... Strašne dávno to bolo. Kokože, som sa dávaj pozor na to, čo rozprávam. Hovoríš, áno, lebo ľudia si pamätajú. No a myslím si, že hoci ktorý policajt by mohol sem prísť a či tu už bude kamera, alebo nebude kamera, tak sa môže určite zariadiť to, aby ten človek tu mohol sedieť s nejakou taškou na hlave, aby sa po ňom nevozili nadriadení, ale naozaj v tomto má Noro pravdu, chalani, musíte sa ozvať vy. Toto za vás nevie vybojovať nikto. Ale to sa týka aj zboru väzenskej a justičnej stráže, veď som v kontakte s chalami, ktorí tiež takisto riešia svoje problémy a prúsery a skutočne aj tá služba nie je ľahká, sú prevelovaní. Z východu musia slúžiť na západe, nemajú výstroj, málo ľudí je, jednoducho. A keď sa ozvú, tak potom im chcú dávať nejaké kárne opatrenia a takéto kraviny, ale už aj oni toho majú dosť a už sa ozvú aj oni. Myslím si, že jeden z nich sa aj ozval, kedy bol potrestaný za niečo, čo nespravil a bolo z toho veľké halo v tej konkrétnej base. Že takéto veci nemôžu ísť von, ale tie sa reálne dejú a keď sa ozveš, tak to potom funguje. Poďme nie, treba počkať na ďalšiu vzburu v Leopoldove a potom vystavovať tie uniformy zavraždených. Po prípade. Tak, Adrián, ja ste sa pýtal, prečo som volil Matoviča, prečítal som si pred voľbami ich program, koho tam má a tak som volil. Vyzeralo to dobre a na pobavenie. Zdravotná poisťovňa mi poslala preplatok 9 eur. Nevybral som ich, ochorel som momentálne a u lekárky som sa dozvedel, že si lieky musím zaplatiť, keďže mám dlh z roku 2011 a z roku 2014. Čo robiť? Pošlu ti preplatok a máš dlh? Neviem. Zažalovať účtovničku. Ja už neviem, vážne toto. Dobre, poďme ďalej do ďalšieho. Takže máme ďalšieho voliča Matoviča. Opäť ten istý problém. Ešte raz vám píše Igor Spodrezuje, nedá mi neokomentovať to Norové, že niečo porieši. Dovolím si mu položiť otázku, aký je rozdiel medzi poriešiť a vyriešiť. No asi taký ako medzi po a vy. Takže jazykový jedný ústav. Nespia. Dobre, že nespiť. Ani večer nespia. V kuse, kamaráde, to v kuse ide. To je dobré. Braňo z Ružomberka, ktorý ti povedal, že si posratý, lebo nevieš povedať slovo žiť. Judit, ty nebudeš mať strach ukázať sa v IV pred kamerami, keď už teba iba z počutia a Peťo z Námestova čaká na tvoj rozvod, uži si slanej vody. No, dobre, menej drog. Ja som to už vravel, netreba toľko chlastať pri počúvaní tejto relácie a bude celkom dobre. Ako, ja neviem, lebo teraz ešte fotka je Juditina vonko na Facebooku asi. No, asi. Hude má super tričko, poskokovia Sionu, prajem príjemnú dovolenku. A tu bola aj otázka od niekoho na Facebooku, že či bude v predaji u nás toto pekné tričko. Bude? Bude časom, áno, je to náš poslucháč z Londýna, ktorý zabezpečuje tieto veci a rozbehne sa to. Aj Dani sa pýta, áno, tak keď bude, tak asi objednám asi tiež.
Veľmi pekné tričko. Tak, tá farebnosť sa mi páči a vôbec aj ten nápis. Ráno@infovojna.sk ďalší mail píše Peter. Zdravím vás všetkých, mal by som kosiť, ale nemôžem si nechať ujsť poslednú pred dovolenkou Infovojnu. Želám vám, aby ste si na dovolenke oddychli a nabrali silu do prichádzajúceho volebného obdobia, ktoré bude špinavé a vaša úloha v ňom nezastupiteľná. Som rád, že ste a že otvárate zaspatým ľuďom oči. Tak ešte raz veľké poďakovanie za vašu prácu a nech sa vám darí aj v osobnom živote. Peter z Martina. Ďakujeme. Pozdravujeme. A netreba kosiť, také horúčavy netreba kosiť. Potom, ja vyzerám, ako by som prišiel z Egypta. Počkaj, to bol niekto iný v Egypte, nie ja. Ja by som tam nešiel, lebo ja týchto moslimov nemusím už, ale asi niekto iný bol v Egypte. Dobre, ale i vyzerám tak, lebo na záhrade. A to nie je dobré v tej horúčave. Máme tu záškodníka mailového, Samo píše. Chcem sa opýtať, či sa nechystáte na festival Pohoda. Kedy to je? Ak by nás pozvali. Kedy to je? Teraz niekedy, k začiatkom júla to býva, tuším. A to ja nebudem doma. No lebo, šiel by som. Že zaujímavá odpoveď Kaščáka, prečo nepozýva napríklad najpopulárnejšiu skupinu Elán. Neviem si to predstaviť, v prvom rade je kapela Elán pre mňa nezaujímavá, pre mňa skupina Elán podporuje hodnoty, s ktorými sa my stotožní nemôžeme, povedal Kaščák s tým, že má na mysli vystúpenia Elánu na akciách Hnutí HZDS či Smer SD, keď niekto hrá pre strany, ktoré spôsobili, že krajina nesmerovala k väčšej otvorenosti, tolerancii, ale naopak, tak je to úplne prirodzené, že táto kapela tieto hodnoty vyznáva. A keby hrali pre Kisku, tak je to OK? Podľa Kaščák. A teraz podri sa, bavíme sa o tom, ako môžete si myslieť o Rážovi, čo chcete, ale čo dokázala skupina Elán, čo sa týka v hudobnej branži a v profesii, a Kaščák, bavíme sa teda, ale bavíme sa o kolobežke a o stíhačke. O čo on točí? To ako keby som ja neviem, začal nadávať na nejakého Carmichael alebo na niekoho, že to je taký blbeček, to je iba vojnový spravodajca bol, ale ja som to najlepší moderátor. Ako o čom točí tento Kaščák? Ale vedie to politický festival, tým to len dokazuje. Je to havloidné uvažovanie a v tomto duchu Dvotová tam môže byť, živé kvety a všetko propagandisti, para. Samozrejme, odkiaľ je. Skupina Para. Ja poznám jeho Paracelziusa. No, ale skupina Para a v nej hráva primátor bratislavský Valo. Áno, basgitaristu. To vážne? Áno. Máme telefón, dobré ráno, komu? Vydržal poctivo na linke, skoro minútu a pol. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem Vladovu telefónu. Aj som veľmi prekvapený, že ste mi to zvihli, keďže volám zo súkromného čísla. Ale ukázalo... Ja platím zo svojich súkromných financií. Už som sa síce do Infovojny dovolal, ale to bolo zo služobného telefónu. Teraz ste mi konečne zvihli moje ale súkromné. Ale to číslo mi ukázalo. Keby dobre, neukázalo, poriadku, tak... Ja len hovorím, že aj telefóny vás vedia oklamať, keď vám jednoducho volá niekto so skrytou identifikáciou volajúceho čísla a telefón bude napíše, že súkromné číslo alebo neznáme číslo, to ešte neznamená, že je to pravda. Totižto, to som si len tak ripol, lebo v podstate... Toto nie je ripnutie, ja vám to vysvetlím. Ak niekto mne telefonuje a to ako keby sa nepredstaví, hej? A už tým číslom sa predstaví, že chce komunikovať. Ak niekto má utajené číslo, sorry, ja nedvíham nikomu, ani súkromné telefónne číslo, ja nedvíham nikomu, kto si utajuje číslo. Ak si utajuje číslo, utajuje aj seba, alebo niečo, čo chce, alebo má nejaký skrytý záujem, preto... Tomu rozumiem, len to chcem povedať, že hoci z toho významového hľadiska je toto moje súkromné číslo, za ktoré si ja platím, ale jednoducho nedávam, aby bola táto identita skrytá. A k tomu chcem poznamenať, že podaktori, ktorí by volali na 112, 155, 150, 158, tak jednoducho to, že si dá len utajiť číslo, to je vlastne len... To sú len také dáta, že čo obyčajným telefónom jednoducho to neumožňuje zobrazovať, ale čo mám nejakých známych, tak hovorili, že jednoducho na tej 112 a tých ďalších číslach to všetko zobrazí. Takže žiadne utajenie to im nebude, aj keď si to dajú utajovať. Mm-hmm. Takže to som len toľko chcel k tomuto, že jednoducho neverte ani tomu, čo vám telefón napíše, lebo to môže byť zlý preklad, že jednoducho je to len utajená identita volajúceho, keď si to zapol. No a ešte by som chcel k tomu Norovi Lichtenovi, keďže on má taký troška problém, pretože on
možno o tom nevie, ale on má dve vierovyznania súčasne. Možno to je? Poprvé hovorí, že je katolík, síce akože katolík na baterky, ale po druhé vyznáva vakantanku, ktorého vierovyznavači jednoducho musí spaľovať tabak. Takže teraz mu to hovorím, že aby si uvedomil, že vlastne on vyznáva aj vakantanku, tieto americké nejaké božstva, takže jednoducho je možné mať hoci nevedome dve vierovyznania súčasne. A preto môžeme povedať, že nie som žiaden rasista, nie ani xenofób, Manitou proste je tiež jeden z možných mojich týchto bohov. No a potom ešte vlastne k tým všetkým médiám by som mal takú poznámku. Jednoducho kopu ľudí je čisto upnutých len na to, aby im informácie sprostredkovali médiá, sami si to nevedia overiť. No a to je vždy veľký problém, pretože tiež jeden môj známy prišiel na prezidentské voľby z Čiech, aby mohol voliť súdružku Čaputovú. Hoci teda sa vôbec nemusím čudovať, lebo to, čo produkuje Česká televízia, tak to je naozaj, jak sa hovorí, odpad. Takže to naozaj je v podstate čistá propaganda, ako aj mnohé ďalšie. Takže čo vlastne chcem povedať? Že jednoducho, keby ste namiesto predného skla dali LCD panel na vozidla pre vodičov a na ten LCD panel by bolo z prednej kamery niečo vysielané, to, čo je reálne na ceste, no tak ten vodič by si vedel poradiť, nehavaroval by. Ale keď by mu tam náhodou niekto iný dal nejaký iný záznam z nejakej predchádzajúcej cesty alebo úplne odinakial, tak je vysoko pravdepodobné, že ten vodič s tým autom havaruje. Dobrý príklad. To je podobné aj to, že jednoducho niekto má z médií nejaké informácie, ktoré si neoveruje a zrazu jednoducho sa potom čuduje, že čo to urobil a tie informácie sa k nemu dostanú bohužiaľ až dosť neskoro, až keď je zle. Viete, ono je ten lepší prípad, je keď si to uvedomí potom, ale mnohí si to ani neuvedomujú. Ale toto bola opravnená kritika doradov, novinárov, doktor, pán doktor, čo vy na to? Ja hovorím o obci, tá novinárska obec a tá naša obec, to je tak vzájomne prepojené, že čo sa čudujete, o akej objektivite tu môžeme hovoriť? Dobre, ďakujeme veľmi pekne, ideme ďalej, ale len tak k tomu Kaščákovi a k tej jeho výtke Gelánu. Ja neviem, že či by toto zapadlo, či by... Postaví svojou kamennou zbraňou. Čierna huba, názov pesničky od Bezladu a Skladu. Takže na základe toho, čo povedal Kaščák, ani Bezladu a Skladu by nemohli hrať na pohode. To je rasistická pesnička. Ale on precitol, no, s nástupom Havla precitol a už Čiernu hubu nespieva. Dobre, teraz ja tu vstúpim do toho ako jazykovedný ústav. Toto slovenčina nikdy nenazve slovom pesnička. Aha, áno, to je ďalšia vec. Ale toto môžem bezpečne nazvať telefonátom. Dobré ráno komu? Dobré ráno, prajem Zdenka. Chcem vám všetkým zaželať príjemnú dovolenku a všetko dobre, ale chcem vám povedať, že dneska ráno u nás lietala túto helikoptéra, takže NAKA vám nehrozí, lebo ja bývam medzi špeciálnym súdom a policajnou školou. Takže mali by ste byť v kľude, páni, nič vám nehrozí, ale ešte by som mala také akože pripomienku. Vy ste urazili tú kolobežku. Nehnevajte sa, páni, ale tak to sa nerobí. Robíte veľmi dobrú prácu, budeme sa na vás tešiť a takto vám poviem, kto chce hľadať informácie, nájde. Tiež našla, hľadala, pýtala som sa, nikto mi nepovedal, ale kto chce hľadať, nájde. Tak ešte raz, všetko dobre a užite si krásnu dovolenku. Do počutia. Ďakujeme pekne. Amen. To, čo povedala pani, je presne pravda. Kto chce, kto hľudo, nájde. Kto hudo, tak ľubo. Tak. No a ešte je to tu. A ja by som sa ešte vrátil k tomu, že Noro teda vyznáva tie americké božstva s tou konzumáciou tabaku. A ja som sa... Ja ju nekonzumujem. Ty si ma videl jesť cigarety. No, tak je to forma konzumácie, inhaluješ a podobne. Nie, ja ničím výrobky
tabakových koncernov. Bojuješ proti tabakovému priemyslu. Ja to ničím, ja to pálim. No, ako to, je, ti to mám vysvetliť? To je boj na celý život, to si zase povedzme. Do konca môjho života. Do konca tvojho určite. Monogamného. Ale keď sme pri tej viere, ja som včera uveril v Dalajlamu a to koľkokrát som ho kritizoval, aj v súvislosti teda s Havlom, ale to, čo hovoril pre BBC, tú pasáž, ktorú sme včera spomínali, od včera teda čiastočne verím aj v Dalajlamu, keďže povedal, Európa nemá byť islamským štátom ani africkým štátom. Európa Európanom. Máme telefonát. Dobré ráno, komu? Dobré ráno, Jožko, Soliver, pozdravím. Jožko, ahoj. No už, dúfam, že tak Ličartovce, aké sa stali pred pár mesiacmi, sa zopakujú, možno ešte do konca roka. Chcem teda zaželať, aj keď už možno všetci povedali naozaj príjemnú dovolenku, ale chcem sa opýtať na takú vec. To dopoludnie mi spríjemňuje každé jedno pracovné dopoludnie. No a čo mám teraz slúchať? Archív. Jasné. Si oddychneš a potom sa budeš viacej tešiť aj na dopoludne, aj na večernú informačnú vojnu. Alebo si užite ticho, teraz nepočúvajte nič 2 týždne, myseľ sa prečistí a potom znovu naštartujete. No, ja som... Huďo smog zmizne a potom zase sa môže. Rozmýšľal som nad tým, že začnem počúvať mainstream a tým pádom nasajem do seba všetky hoaxy, ktoré je možno vôbec nasať. No a potom mi môžeš zavolať a povedať, čo bolo nové, keď prídeme z dovolenky. A budeme to vedieť vyselektovať. Budeš spolupracovníkom, menovaným. Jozef, pozdravujeme do Silvioru. Všetko dobre, nech sa vám darí. A samozrejme, sa, dovolenie, budeme sa počuť o 2 týždne. Hrozí vám otrava mass mediami, teda otrava mainstreamom, ale dá sa to potom rozchodiť. Mail. Srdečne vás zdravím, pani Judita, chlapci moji. Málo kedy si môžem vypočuť ráno na život. Dnes to počúvam, no výborné. Dovolujem si vám všetkým za vašu prácu poďakovať, mene všetkých poslucháčov Infovojny, dokonca aj poslucháč z Bratislavy je vám určite za mnohé vďačný, ako aj všetci tí, ktorí vás počúvajú služobne. A pani Judita, vám odporúčam, keby vás napadlo ísť do Molenbeeku na večer, aby ste zo sebou vzali pána Radačovského a vy si kúpte to afro v rece s tým kúkadlom, alebo možno by nebolo zlé, keby vás viedol pán Radačovský na reťazi. To by bolo určite in. Držte sa, Jozef Paštekár z Bratislavy. Tú fotku by som chcel vidieť. Ale ty si vieš predstaviť, že ja chodím do Molenbeeku. Ty si predstaviť Radačovského, jak ťa ťahá na reťazi, jak medveď. Ale ty si vieš predstaviť, že niekto ma tak ťahá? Čo? Radačovského si viem predstaviť. Trafili ste sa ráno, sme sa s Juditou rozprávali o tom, že keď bude v Bruseli, ja som jej podobne odporúčal nejaké pekné, útulné bývanie práve v Molenbeeku. A bude lacné? No nepochybne, tam sú vlastne práve. Som čítal, a navyše rôzne kultúrne vplyvy, takže nehrozí žiaden nejakých xenofóbny základ. Čiže vôbec sa neprekvapí, keď prídem a poviem, že áno, tam som sa ubytovala a tam bývam. Dobre. No jedine Molenbeek, čo počúvam mainstream a keď som aj počúval Slovenský rozhlas, kde je najobjektívnejšie spravodajstvo, som sa dozvedel, že to je úplne v poriadku. No kúpiš si hijab a môžeš bývať aj tam. No som zvedal, aké sú tam ceny, počkaj. Sádlo, máslo. Máme telefonát. Pekné dobré ráno. Dobré ráno, mám prajem. Do dobrej pohody, ako tam počúvam. Chcel som k tým dovolenkám, že na čo ide Judita na dovolenku, keď ide na 4 roky platenú dovolenku do Bruselu. Pozrite sa na Beňovú, ako je to prospieva, že tam 8 rokov na dovolenku. My dúfame, 20 rokov. My dúfame, že po 5 rokoch sa vráti a bude lepšie vyzerať, hej? A vy ste na tom horšie, tak buď si môžete od Kisku požičať peniaze na dovolenku, od Kisku si požičajte, možno, že vám dá lepší úrok, alebo choďte do tej Lidy, čo založil na ten úver, keď si bral ten veľký úver, tak to je dosť veľká vila, tak určite sa tam všetko zmestíte. Ďakujeme pekne. Celé štúdio. No, len tak, s tým rozdielom, že Judita nejde na dovolenku, ale ona ide pracovať, lebo Judita nie je Monika. To je ten problém. Tak to asi bude jediná tam. Tak. To dúfam nie. Ďakujeme pekne, do počutia. Dúfam, hej. Dávam krásnu dovolenku. Ďakujeme. Alebo keby to tak bolo, tak vieme presadiť svoje veci tam, ale... No ale ja dúfam, že nie som jediná, ktorá tam bude makať. Treba vieš? Poslucháčom povedať tí, ktorí volili teda Radačovského, že tie informácie napriek tomu, ja som vraval, že ja to budem robiť, ale tak potom nejak z toho zišlo, keďže za Boha a za národ znamenalo za peniaze a za stranu, len som nechápal tie inotaje, tak už to chápem, tak som, ale pán Radačovský a toto pani Judita budú suplovať Lichtnera a budú prinášať informácie, aspoň mi to bolo slúbené aj vám.
A ja som celkom zvedavý na to, že aké veci sa stadiel potom donesú. Máme telefonát vrej. Áno, dobré ráno, komu? Dobré ráno, prajem, Miloslav. Takto, vedeli ste, že počujete, že Brentona Taranta zbavili viny? Koho? Brentona Taranta. Ten, čo... Strelec na Novom Zelande, pomešite. No jasne, zbavil viny na základe partizánskeho aktu, že vraj to je ešte spísané do OSN, takže by to malo platiť, takže ešte chcem spýtať pani Judity, či to je vlastne o tom niečo vie. O tom nevieme ako nič. Ako ono partizánskeho aktu, no, vidíte, takže toto už nikto nehovorí. Ale Noro už googlí, keď vygooglí, tak sa k tomu vyjadri. Ďakujeme pekne za upozornenie. Ono to je ťažko vygoogliť, lebo ja som dostal iba informáciu, ale musel som to na nejaký 5. 6. raz nájsť. Má tam vyjadrenie, takže povede to. Šup link do mailu. Link do mailu? Dobre. Dobre, díky. Viete, moc. Ono je to tak v histórii, keď už hovoríte Brandon Tarrant, hovoríme o partizánoch, tak aj počas druhej svetovej vojny pre Wehrmacht, dajme tomu pre POAG a podobné oddiely, partizáni boli banditi. Pre iných boli hrdinovia. A takisto Tarrant môže byť pre niekoho terorista, pre niekoho hrdina. Záleží od toho, kto to ako vníma. Mm-hmm. Máme ďalší telefón. Dobré ráno, komu? Dobrý deň, tu je Roman Nová Baňa. Noro, je tam? Áno, to kašľal. Haló, tu som. Nekašle na poslucháčov. Chcem vám len zablahoželať k dobrým reláciám a aby sa vám darilo na dovolenke. Užite si, oddychnite si a ja si rád oddychnem, alebo tí poslucháči. A mám potom pre vás možno jednu tému, keď mi syna vyhodia z umeleckej školy v Bystrici za to, že je politicky nekorektný, lebo urobil složku, ktorá kritizuje bombardovanie v Srbsku. Obrátim na teba, Miro. Dobre, jasne. Vyhodili zo školy chlapca, lebo spravil sošku, ktorá znázorňovala nesúhlas bombardovaním Jugoslávie. Aké demokratické. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný deň prajem. Majte sa dobre. Ahojte. Aj to sa môže stať na Slovensku. No, teraz nemo. Je to soška, potom to bude názor. Ale, to je akademická pôda. A? A ak to už lezie na akademickú pôdu... No. No. Tak neviem, kde sú akademici. Ja počkaj. Nie, počkaj. Akademické... Nejaké vyjadrenie umelecké to nie. A aj to, okrem toho, čiže to musí byť ešte duplovane chránené a tam je dokonca povolená aj hyperbola, však áno. Ale mňa by to veľmi zaujímalo, že kde teda visia akademici, ale keď sa tak nad tým zamyslím, asi na dotáciách od štátu. Mm-hmm. Ďalší telefonát. Dobré ráno, komu? Dobrý deň, tu Barnabáš, momentálne som z Francúzska. Takto pani, že tá televízia ma trošku zaujíma, že mohla byť aj nejaká televízia podobného vysielania ako vy. A ja nerad posielam peniaze nikde, lebo viete, kde to, človek nikdy nevie, kde to končí, čo počuje, ale ja by som vás podporil v tom, lebo treba nejakú normálnu televíziu. Pani sú... A nech bude vláda, aká bude, či bude podľa môjho vkusu, alebo podľa vášho vkusu, alebo dobrá, alebo nedobrá. Proste treba. Treba. Stále treba. Takže... No prosím? Áno, som čakal, že ešte je niečo dodáte. Normálnu televíziu by treba urobiť. Pán Súkup, napríklad Čechák, teraz pozval, nedávno som videl na internete, že pozval Nočných vlchov, do televízie a tak ďalej. Takže proste o nás by to... A ľudia podľa toho, čo vám volajú, že vám posielajú toľko peniaze, neviem, ako by sa to dalo urobiť, určite nejaký kúpiť, treba nejaký signál, alebo čo viem to. Ale toľko peňazí nemáte. Ani keby ste predali všetky obličky v celej rodine a aj kompletnej celom meste. Keď chcete normálnu, ale klasickú telku. Ale dobre, ja viem, že určite by som to... Nie, ale myslím, že nás je veľa, a možno by sa tie peniaze nazbierali. Hovorím možno. Trebalo by vedieť, ja nehovorím, koľko, ja sebe vidím, čo mám dal. Ja neviem, koľko peniazy, ale proste trebalo by sa o to zaujímať, lebo naozaj ľudia, ja napríklad, keď prídem domov, televízor prepínam hore dole a proste a nič. A vás by som, už len preto, aká je forma vašho vysielania, proste nech buď bola vlád, nech bude zmena, hociaka, napríklad podľa vášho
a aj tak toto treba. Proste treba takéto veci, treba to mať. No. Ďakujeme pekne. Dobre, ja k tomu poviem, ak môžem krátko. Prosím vás, ja neviem, kde žijete všetci. Budem to opakovať asi do nekonečna, pretože každému nejakým spôsobom už neviem, čo sa deje. Slovenský éter je cenzurovaný. Jak ti to mám vysvetliť? Ako, to nie je môj názor, to nie je, to je fakt. To nie je, že ja si to myslím. Ja si nemyslím. Slovenský éter je cenzurovaný. Bodka. Teraz. To, čo budeme vysielať cez internet, samozrejme, je dva kliky a môžeme to vysielať cez satelit a do televízie. A jak dlho, teda, dobre, vy by ste zaplatili tú licenciu, potom do dvoch týždňov by ste vy zaplatili pokuty a potom by nám licenciu zobrali. Takže v prvom rade treba zobudiť sa, voliť takých ľudí, ktorí zmenia celý tento zákon, ktorý cenzuruje, ale ten zákon je používaný na cenzuru len tak dvojakým metrom. Niekoho hej, niekoho nie. Hej. Ale keď treba, ten bič tam je a použije sa na toho nepohodlného. Ja odmietam toto robiť, pretože bavíme sa možno o 15, 20, 30, 40 tisícoch eur, ktoré nemáme, ale mohli by sme, že by sa poslucháči vyskladali, no tak to dajte radšej na charitu alebo na chudobným deťom alebo niečo, než to nastrkať do pokút pre tento bolševický štát. Proste nedá sa to. No dá sa to, ale ja to nebudem robiť. Potom zase, kde sú naše peniaze? No kde? Zaplatil som ich na pokutách, lebo som si náhodou niečo povedal, čo sa niekomu nepáči. Ďalší telefonát do dopoludnia. Zdravíme, koho? Roman, ešte raz volá Baňa, prepáčte, tam sme tomu preklep, keď si na výhodia, ešte ho nevyhodili. Ja tak? Bolo povedané, že nemusí robiť ďalšie práce a tak naznačované alebo vystrašovaný bol, no tak, ale on není z tých mekých, takže kde? Zatiaľ, ja hovorím, keď ho vyhodia, tak potom sa na vás obrátim. Banská Bystrica, niekde. Čo je to za školu? No, a umelecká tam hore, nevieš, na Kopci, tá Akadémia umení. Aha. Mm-hmm. Dobre vedieť. Povyše slobodného vysielača bývalý. Maj sa dobre. Ja to inak ten z Novej Bane, čo ti sudoval ten nápis na slobodný vysielač v Mosade, ak sa pamätáš. Aha, OK. Dobre, díky. Čau. Nie, Adrián, príjemnú dovolenku prajem PS. Prehrali sa ľudia na básnické... že sa rehotali na tej básničke. Vystrednite, prosím vás, tú báseň a dajte ju zvlášť do archívu. Chcem to mať ako budík v telefóne. S pozdravom, Milan. Tak máme tu aj recitátora, Luba Hudia. Dáme ešte jeden mail, že ich naskákalo, ale najprv ešte Švajčiarsko telefonuje. Tak dáme telefonát a dáme potom prestávku. Do Švajčiarska, koho pozdravíme? No, zdravičko, tu je Švajčiarsko. Ja by som mal otázku na Judik. Či sa tam teší do toho Bruselu. Či tam bude spokojné. Ja som tam odžil 8 rokov ako a to mestečko je maximálne zamorané najväčšou pľagou, aká môže byť. Má pravdu. Ako... Vidiaľujem. Nechcel by som byť na jej mieste. Áno. A ešte ďalšiu otázočku mám, čo sa týka tých e-mailov. Všetky správy sú od vás vlastne v spame. Že ich nachádzam spame, že ako máte na to odpoveď. Ďakujem. Vydržte tam. Aký e-mail máte? U koho máte e-mail? Google. Samozrejme. U Gmail, dobre. Ja odpoviem. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme. Ja som včera som, lebo už druhý mi písal poslucháč, že mu to skončilo v spame. Dokonca Tomášovi som posielal ma z Gmail a skončilo mu to v spame. Tak som dal Maťovi preveriť a proste čo sú tie blacklisty, tak na všetkých sme akože všetko je v poriadku a teraz nejaký nový vyšiel a tam nevieme z akého dôvodu, tak máte to riešiť, ale malo by to odísť a ono to Google to chytil, ja neviem, je ich 50 tých blacklistov a nikde nie sme, všade je to v poriadku, keď si to dáte a akorát na tomto jednom, čo je nový, nevieme z akého dôvodu, takže nie je to tým, že by nás Google cenzuroval, nie je to povedzme ako keď máš e-mail u Bakalov, Centrum a Post a neviem čo, tak Bakala dal domény, oni si to tam nafiltrovali, ktoré ti posielajú proste do spamu, lebo Infovojna, neviem, Slobodný vysielač, alebo Zemavek, ak sa tam objaví, tak mu to háže, ale to robí Bakala. Hej. Google to neurobil, že si vypichol Infovojnu, proste sme sa dostali, nevieme akým spôsobom, na jeden nový blacklist
a Maťo to rieši, aby tá IPčka stadiaľ. Mohlo to byť aj tým, my sme menili IPčky, mohlo to byť tým, že sme nejakú IPčku mali, alebo neviem, proste riešime to, ale nie je to cenzúra. V tomto prípade to cenzúra. Nie je. Tak, dáme si prestávku. Stana som zrušil, chudiatko, ale dáme si prestávku. O chvíľu sme späť. Počúvate dopoludne na Infovojne. Počúvate Rádio Infovojna. Tak sme sa troška schladili v dopoludni na Infovojne. Vonku našťastie nie je tak teplo, ako bolo počas týždňa, ale vám je, keď je vám teplo, tak aspoň hudobne vás schladíme. Pekné dobré ráno, dnes netradične v zostave Ľubo Huďo, Norbert Lichtner, Judita Lašáková, Adrian Repčok, dopoludni na Infovojne. Takto sme sa pred dovolenkou rozhodli, že spravíme takú spoločnú reláciu. No a vy môžete naďalej telefonovať 0950661116, po prípade maily môžete posielať na adresu ranozavinac@infovojna.sk, a že tých mailov prišlo. Strašne sa na vás teším, keď budete live video. Doteraz som vám ešte neprispel finančne, ale bolo to len preto, že som o vás nevedel. Ale odteraz moje 2% z daní máte zaručené. Konečne počúvam rádio, čo má naozaj gule. Ďakujem, píše Dušan. Ďakujeme aj my. Ďalší mail. Píš a zdravím veselú kôpku ľudí. Obrázky nebudem čítať. Naozaj nie. Keď tak zdravím dopoludne na Infovojne, to ľubové tričko by malo byť vo vašom obchode. Áno, už sme to spomínali a už telefonuje Stano. Pekné dobré ráno. Dobré ránko vám prajem všetkým, krásny deň a všetkých vás pozdravujem, prajem nádhernú dovolenku, aby ste sa zdraví vrátili zase. A keby ste náhodou videli smerom na Berlín obrovský kúdel dymu, nejakého prachu, tak to všetci čerti sa ženú do Berlína, aby uchytili tú krásnu maminku, lebo zase sa objavilo krásne video, kde stojí vedľa nemeckého kisku Steinmayera, to je zrovna také isté hovado, a má taký divný výraz v tom ksichte a zase nejako začína triasť. A nemáte tam zimu náhodou v tom Nemecku, že iba zima bola? Práve naopak, ale ja mám taký dojem, že sa bojí, že ju čerti uchytia, takže tam to niečo bude za to všetko, čo postvárala tá krava. Takže prajem krásny deň a samozrejme dovolenku automaticky k tomu a vráťte sa živí a zdraví. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďalší mail. Áno, aj deti počúvajú, Janka píše. No, Moja 5-ročná dcerka mi dokonca každé ráno zanúti aj zvučku, aj teraz tu pobehuje a počúva tak slušne. Áno, pekne všetkých pozdravujem, želám krásne slnečné leto, veľa slnečka, vody, voľného času a na rodinu a na seba. V zdraví užite a oddychujte. Takže nie len Soros Jugend a Havel Jugend, už máme aj Info Jugend. No ale to, že 5-ročné dieťa pobehuje okolo zdroja, z ktorého idú moje krásne vety, je zodpovednosť a problém rodiča nie. Ale existuje paragraf o mravnom ohrozovaní výchovy mládeže. No čo, ale ja nevychovávam ich deti. To je sice fakt pravda, vidíš, a preto som ti hovoril, že si monogamný, pretože bigamia je trestný čin. Sice v dnešnej dobe je na Slovensku. V dnešnej dobe je zatiaľ to nie je. A vieš, len problém je dostať tých mladých do prvého, do jedného manželstva, nie je to ešte do dvoch naraz, ale čo sa týka tej výchovy detí, myslím si, že táto maminka to robí dobre. Pretože vieš prečo? Tu nie sú reklamy. Máme telefonát. Ale možno niektorí z progresívneho Slovenska o tom snívajú, že budú môcť mať 4 ženy, lebo inak sa ženy nedostanú. Dobré ráno, komu? Marian Pucho, Považská Bystrica. Zdravíme vás, počúvame vás. A ja srdečne pozdravujem dnešný deň pred dovolenkou ako posledné vysielanie. Ja sa pripomínam kvôli tomu tej otázke voličských preukazov pred voľbami našej pani Čaptavej. No a tam si zhusnem, lebo má vás tam troch, pána Huďa, vynechajme. Keď som dvakrát sa dostal na dopoludne s Adriánom do vysielania, bola tam tedy aj pani Judita, tak som hovoril, že pozor, 98. rok ma presvedčil, že podvody s voličskými preukazmi sa dejú. Na čo bolo odpovedou pani že treba vo volebných komisiách dávať veľký pozor na to, že kto príde s voličským preukazom a ako bude voliť. A ja som povedal, že to bolo nepochopené, dvakrát som sa tam dostal. Potom to pán Adrián odmietol, že to v tej jeho relácii nebolo a hovoril, že to má pán Norbert asi pravdepodobne v Infovojne. Ale nechajme históriu. Ja hovorím jedno, že do volebného zákona by sa malo dostať
to, čo by malo byť platné pre všetky mimo komunálnych volieb, a to tak, že voľby sú platné a každé x z množiny oprávnených voličov platí a platné sú vtedy a len vtedy, podľa matematiky, ktorú som mal v živote veľmi rád, vtedy a len vtedy, ak ten hlas je použitý len jedenkrát. A ja vzhľadom na to, že máme podpredsedu vlády pre elektronizáciu správy, pozdravujem neviem ktorého podpredsedu vlády, či Raši. Jedného, druhého, tretieho. Predtým Pele a teraz Raši. Áno, takže to znamená, že ho veľmi srdečne pozdravujem, keď tak elektronizuje, že vo chvíli, keď niekto príde s voličným preukazom a do počítača ho dajú, už ho nemôžu dať druhej volebnej miestnosti. A preto ja hovorím, ak jeden volič v tých voľbách bol voliť na voličský preukaz dvakrát, tak voľby sú neplatné a mňa vôbec Roman Michelko nezaujíma, či 300 tisíc bolo neplatných, či neviem koľko tisíc, ak jeden. No len žiaľ v zákone takéto niečo nie je napísané. Krásnu dovolenku a veľa sladkého ovocia, keď sa vrátite z vášho vysielania, aby až do tej doby, kedy bude veľmi horúco pred parlamentnými voľbami, aby vaša práca, ktorú perfektne odvádzate, bola skutočne s dobrým sladkým ovocím. Všetko dobré. Ďakujeme. Ja by som chcel dodať iba jednu vec. A ten človek, ktorý je prichytený s tým, že druhýkrát ide voliť, 10 rokov basi. Aby si to každý rozmyslel. Lebo ja vravím, že týmito podvodmi ohrozujú tú najzákladnejšiu vec, na ktorej je postavená demokracia, táto zastupiteľská. Teda. No to je. A to je jedna vec. A to je, proste, to je normálne, to je protištátna činnosť. Koniec, doba si je. 10 rokov, čau. A potom si to každý rozmyslí. A si zober, koľko tie voľby stoja. A ako náhle by sa teda dokázalo, že sú neplatné, museli by byť vypísané nové. Lebo, pozrite sa, dobre, urobila to Čaputová, ja neviem, za 5 rokov, alebo títo, kdokoľvek to za tým bol, ak sa to stalo, za 5 rokov to môže robiť Harabin, hej? Alebo to môžem urobiť ja, alebo kdokoľvek iný. A jak tomu prídu tí ľudia? Hej? Ako, ja som za to, že však dobre, ja sa podrobím, alebo podriadím sa teda väčšine, pokiaľ je to všetko férové. Hej? Ale podriadovať sa nejakým podvodom sa mi nechce. A ja tiež by som nerešpektoval, neviem, ani Harabina, ani Kotleba, ani koho, pokiaľ by bol takýmto spôsobom zvolený. Tu nie ide o to, ale tu ide o ten princíp. A všetci majú plné ústa nejakej demokracie. Jasne, no. Máme telefonát, dobré ráno. Dobrý deň vám všetkým do štúdia. Erik, len taká jedna informácia sa dostala ku mne ohľadne Pískeho Hrhova. Je tam je ten krásny kaštieľ, ktorý má rozlohu nejakých 60 tisíc metrov štvorcových. Je teraz k predaju. A podstatné je, že kto chce kúpiť tento pozemok. Kiska, nebude Kiska kupovať. Počkaj, on kupuje? Áno, pravdepodobne sa tam otá Kiska a so starostom z Hrhova. Sú tam deti, ktoré chcú zemestnú vládiť vraj niekde preč. Nejaká poločovňa alebo nejaký ústav pre nepoľadných, to neviem presne, ale preveroval som, áno, je to k predaju. To je za tým presne ešte neviem. Takže len to... Erik, ty si telefonoval priamo tam, hej? Že je to na predaju. Áno, je to predaju. Oni mi samozrejme nepovedali, kto to chce kúpiť, že mám sa prihlásiť do verejnej súťaže, ale informácia prišla taká, že sú za týmto, za toto veco títo ľudia. A ľudia to tam nepovedali, aj to mi došlo z celé obce. Mm-hmm. Takže toľko. Treba nájsť tú stránku, kde je zverejnené, že aká podmienky. Ďalší mail, no uvidíme, čo z toho bude. Čavade, pozdravím všetkých štyroch, pozdravuje vás váš poslucháč a pankáč Sendio. Volil som takisto predtým Fica, Matoviča, KDH, odkedy počúvam IV a otvoril som oči, nebudem ich voliť. Volil som teraz Harabina a KDŽP Kufovcova, budem ich voliť aj v parlamentných voľbách. Otázka, čo vravíte na nový zákon o financovaní politických strán? V agentúrkach sme prebrali. Píše Jano, básnička pre Zuzku. Milý hlások, prázdne reči, to je naša Zuzana. Zvolili ju blbé deti, v politike prehráva. Aj to... Aha! Ktože to telefonuje? Pán magister, dobré ráno. Ja vás pozdravujem, priatelia. Práve sa vraciam z malebnej Nitry a som v obci Čierna voda. Je to krásne. Chcem vás len pozdraviť všetkých. Popriať vám nádhernú dovolenku. No a teraz ešte by som rád reagoval na toho pána, čo pred chvíľou volal. Jedná sa o tie voličské preukazy.
my sme špekulovali nad tým, že urobíme taký návrh zákona, práve na tom pracujeme, že tieto volebné preukazy budú chránené nejakou formou. Niečo podobné, ako keď vám dajú diplom, že tam bude to jednotlivé číslo, bude tam nejaká taká vec, ktorá sa nebude dať sfalšovať, teda prefotiť. To myslím, že to veľmi, veľmi pomôže tomuto celému. To znamená, že povedzme v ďalších voľbách parlamentných, ja neviem, koľko teraz bolo voličov, ktorí volili na voličské preukazy, povedzme, že ich bolo 50 tisíc, 100 tisíc, tak sa vydá takýchto 100 tisíc hlasov a tie sa dajú podľa čísel do jednotlivých okrskových komisí, to znamená, bude to od čísla 1 do čísla 100 tisíc. To znamená, že keď tam pôjde napríklad Norbert Richner, vybere si preukaz, že chce voliť tam, kde má miesto trvalého bydliska, dostane voličský preukaz číslo 26 a tým môže voliť GSP. A toto bude ľahko odkontrolovateľné a nebude sa to môcť dať sfalšovať v žiadnom prípade. To je za prvé. Za druhé, ešte zvažujeme veľmi nad tým, či by sme nemali urobiť to a urobiť tie voľby skutočne povinné. A poviem aj prečo. Mali by byť povinné pre všetkých oprávnených voličov. Veľa štátov to má urobených a veľmi dobre to tam funguje, napríklad Austrália. Kto nepríde voliť, 100 eurová pokuta. A prečo tá pokuta? Preto, pretože tie voľby niečo aj stoja. A ten štát, keď musí natlačiť tie všetky papiere, dokumenty a tak ďalej, volebné komisie, okreskové komisie, okresné, krajské, to všetko sa musí platiť. A tí ľudia, ktorí sa na to vykašľú, že tam nejdú, tak vlastne na čo sú? Na nič. Absolútne na nič. Keď on bude vedieť, že bude postihnutý, povedzme, tou sumou 100 eur, tak voliť pôjde. A tie voľby budú potom skutočne objektívne ďaleko lepšie, ako sú teraz. Tak len toľko som vám chcel povedať. Prajem vám bohovskú dovolenku, veľa vody, veľa slnka a Juditke prajem v tom Bruseli, len pre Boha nech nechodí do toho Molenbeeku, lebo tam tí naši čierni spoluobčania, tak to bude živá katastrofa, keď tam uvidia blondínov. Len toľko, majte sa do pohľadu. Ďakujeme pekne. A keby sme spolu neboli, tak aj veselého Ježiška. Bohatého. Vidíte, a teraz ja neviem, Ramadan. Čo mám robiť. Tuto jeden hovorí, že do Molenbeeku chodiť nemám, tuto Ľubo hovorí, že mám. No, dilema. No máš dilemu, no. Musíš sa rozhodnúť. A teraz, je to Juditina voľba. Áno. A teraz k tomu, čo Radko hovoril. Čo sa týka tej povinnosti voliť, myslím si, že skôr by tak, ako on povedal, presne to sedí. Tie voľby nás všetkých niečo stoja. To nie je, že nie. Všetci to zaplatíme, pretože to ide zo štátneho rozpočtu. To je povinnosť štátu. A urobiť to takým spôsobom, že to je OK, dobre, nechceš ísť voliť, nechceš využiť to svoje právo, tak zaplatíš tú ekvivalentnú časť, ktorú máš a teda, dobre, bude sa to volať pokuta alebo nejak inak. Ale čo sa týka tých voličských preukazov a nejakého návrhu LSNS, ale toto je môj názor, ja byť poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, tak odídem do Estónska a tam sa spýtam, ako to robia oni. Prídem domov a dám pekne návrh aj pánovi Rašimu, že sa to dá robiť aj počítačovo v 21. storočí bez zbytočných nákladov a výdajov na papiere. Dobré ráno. Komu? Haló? Zložil. Nevydržal. Sa ma zlakol. No však teba sa všetci... Alebo už išiel do Estónska si to preveriť, ako to funguje. No, tam, možno, tam. Možno čakal na radu a rada prišla. Zdravím vás všetkých štyroch. Chcem sa pridať k ostatným a poďakovať vám za vašu prácu, popriať vám skvelú dovolenku a relax od tohto nášho Matrixu, píše Richard. Ďakujeme pekne, ale telefonát už predsa len, hádam, vydrží. Dobré ráno, komu? Haló. Vypnite si prosím vás to rádio, lebo tam je 12 sekúnd oneskorenie. Čiže počúvate niečo, čo už bolo dávno, čiže minulosť. Haló, ste v prítomnosti, nech sa páči. Komu dobré ráno? Dobré ráno, tu je Katka. Chcela by som k tým voľbám povedať, že by malo platiť takisto, že trikrát a dosť. To znamená, kto sa prieraz nezúčastní volieť, mali by ho zbaviť voličského práva. Dovtedy, kým nezaplatí určitú sumu. Napríklad. Aj to je návrh. Ďakujeme pekne. No, dobre.
Majte sa dobre. Pekný deň, Katarína. Ďalší mail. Zdravím všetkých vo spoloch. Včera som sa pýtal, a potom vás prerušilo, tak neviem, či ste mi odpovedali. Pred týždňom som chcel prejsť z O2 k inému operátorovi. Jeden z dôvodov bol aj ten, že O2 nepodporuje službu SMS v Infovojne. Pracovník call centra mi potom volal a povedal mi, že to nepodporujú preto, lebo ostatní operátori si účtujú 25% za poskytnutie tejto služby. Čiže z 1 eura si ostatní operátori berú 25 centov a oni s tým nesúhlasia. Vraj sa im to zdá veľa pre operátorov. Ako to teda je? Berú menej. My s tým nemáme problém. Ale to treba, prosím vás, O2 ako taká je španielská spoločnosť, ktorá napríklad, ja som bol s nimi vo Veľkej Británii špičkovej služby, ale dostal som to od tej španielskej spoločnosti. Na Slovensku a v Českej republike O2 majú českí slniečkári zaplatenú licenciu, aby používali názov. Hej, nemajú s O2 nič spoločné. Pozrite sa na to, kto O2 vlastní a pochopíte, že prečo. To tak je. Ďalší telefonát. Dobré ráno. Dobré ráno, zdravím. Zdravím vlastných hostí. To nie sú hostia, oni sú tu doma. Ja som tu host. Čo? Ale si tu doma, čo? Nie som, nie. Pozri sa, kde sedím. Mu pripomeň na budúce. Pozri sa, sedím tam, kde hostia sedia. Tak som host. Budeme skandovať ako futbaloví fanúšikovia. My sme tu doma. A z dvoch strán tu som ešte utlačený týmito ultrapravicovými silami. Ako... Nie, jedného máš po ľavici, ja jedného po pravici. No a... Takže ultrapravi, ultraľavi. To je paradox, že ultrapravičiar mám po ľavici. Vidíš to? No a tuto máme takýto centristu tu máme v strede. Ja som centrista, hej, ja som fanúšik. Alibista, čo by centrista. No, počúvame. Haló? No? Môžem už? Áno. Jasne. Už môžeš. Dobre, tak najprv vám zaželám teda príjemnú dovolenku. Ďakujem. Všetkým. Ďakujeme. Pozdravujem poslucháčov. Ale čo sa týka tých volebných preukazov, hej, tak ono sa to dá zistiť, totiž to v tých zápisnicách je vždy napísané, že kto sa tam pripísal. A keď sa to proste otvorí, jak to navrhuje Hradín, a bude sa to vyšetrovať, tak proste sa zistí, že kto viacejkrát volil a tým pádom porušil zákon. Samozrejme, z toho sa môže vyvodiť trestná zodpovednosť. Takže keď to počúvajú niektorí, tak už sa môžu začať prať, si myslím. No. Aj to je riešenie. Ale v dnešnej elektronickej dobe ja som si bol vybavovať medzinárodný vodičák. Ja som si myslel, že fotku mi doneste. Na čo fotku? Však normálne ma tam odfotiť, nešľahne ma na tú kartičku aj pokoj. Trt baraní, musel som normálne sa ísť odfotiť. Knižočku som dostal, tamto pani vypisovala, ešte aj tie skupiny, ktoré mám, preškrkávala. V dnešnej dobe medzinárodný vodický preukaz mi nacapila taká veľká sivá knižka. Tiež som kúkal ako puk. Pozdravujem pána Rašiho. Preto ti hovorím, že v Estonsku dve veci robia ľudia fyzicky, dve. Uzatvárajú sobáš a kupujú nehnuteľnosť. Ešte aj dieťa sa rodí cez internet. Výborne sa baví, mal som mať jednanie, presunul som na poobede, píše stále. Zlaté. Ešte jednu otázku mám na Norberta. Keď ste rozbiehali rádio Infovojna, tak ste hovorili, že by ste urobili reláciu a politickú satíru. Tuším, to mal robiť pán Snopko. Prečo to padlo a či neplánujete niečo také urobiť? Ďakujem. Nechytilo sa to. Pár relácie, dokonca sa tam dodnes stej v tom archíve, nejak sa to nechytilo, neviem prečo, za akého dôvodu, ale mi sa zdá, že teraz pán Snopko robí niekde niečo. V Slovenskom rozhlase v nedeľu je relácia, neviem teraz presne názov, jedna je Pichli vidli, tam myslím pôsobí, tak sa volá tá relácia, je to raz mesačne, a ten jeho humor je prosystémový. Takže neviem, že či by mal odvážne takéto vtipné poznámky aj na politicky nekorektné témy, pretože v tej relácii je to absolútne prosystémové. Ako? Z koho si robia srandu? No z toho, z koho treba, samozrejme. Nie? Čiže vždy len určité terče. A klasicky ako, či je to Slovenská národná strana, či sú to, hoci Danko je Danko, ale ako náhle je tam niečo národné, niečo, čo odporuje tejto europropagande, toto je všetko na smiech. Dokonca minule tam bola taká perla, že prirovnávali Janošika k Černákovi. Ako úbohosť ducha, ako k mafiánovi a podobne. Čiže takýto systémový humor, napadať národné veci v prvom rade.
Ja som sa tu kosil. Eka, chvíľku počkaj, ale je tu jeden protestný mail. Prepáčte, ale dovolím si protestovať. Manitu za to nemôže. Môžu za to naše matere. Fajčím 40 rokov a na vine u nás fajčiarov je len to, že sme tie kojené deti, čo majú ten 30 reflex aj v dospelosti. Áno, áno. Ja mám kojila asi rok. Hej, to bude tým asi. Som to zafixoval v hlave. Pekné dobré ráno, Eka. Zdravím. No, moja mama to nekojila. Jasne, že to nekojila. Veď to by som o tom niečo vedel. Nejaký indianofil. Zdravíme ťa, Eka. Zdravíme komu. Ahoj, ahoj. Pozdravujem vás, ste úžasný, bavím sa s vami. Pekné dopoludne do komárov a prejme. Ďakujem, ďakujem. Pozdravujem vás, ste úžasný dneska, teda nie len dneska vždy. Akurát som trošku musela rozdychávať tú básničku, kvázi básničku, lebo to bolo ani neviem čo, to bolo nejaká, neviem, no to je jedno. Celkové nechápem, ako sa robia modly z tých našich kvázi papalášov, lebo mám pocit, že tam takto, ja som ju chcela voliť, keď začala, lebo pevnická skladka jedným, druhým, tretím. Aj dlho som teda si myslela, že ju voliť budem, lenže potom teda človek si čo je, čo zistí, pozistuje a nevolila som ju. Aj na základe vášho vysielania, ktorého si teda vyberám nie všetko, ale teda veľmi veľa, keďže to sledujem aj mainstream, doma máme naladené len mainstreamové rádio. No ale teda, musím priznať, že tam Jožka, tuším, kde som ju rozpomínal, že teda budeme mať abstraktno, ja si myslím, že už asi v stredu budem mať také niečo, že no musím pozrieť archív, lebo už mi to chýba. No vidíš, no, ale archív. Ale archív je k dispozícii, takže tie abstinenčné príznaky môžu byť zmiernené. Áno, hlavne, že vy si už jete trošičku dovolenku, oddychnite si. Ľubi, tebe veľa šťastia v tom Brusovi. Ďakujem. A všetkým. To znelo tak, že ho budem potrebovať. Ja si myslím, že áno. Ďakujeme. Ja si myslím, že áno, lebo Brusov rieši, počúvajú aj deti, takže vieme čo. A nerieši to, čo by mal. Áno. Ale to rieši aj náš parlament zástupné problémy, takže. No, veď to poznáš sama. Asi tak. Pekné dobré ráno ti prajem, ahoj. Pekný deň, ahojte. A ďakujeme. Ahoj, ahoj. Pozdravujem vás všetkých troch, dnes ste perfektní. Poprosím pani Juditu, či by ako právnička nemala informácie. Ako bývalá advokátka, dnes kráľovná tejto krajiny 15 rokov bojovala na súdok proti oligarchom. To uviedla pani Vašáriová v rozhovore, ktorý poskytla pre DVTV. Parlamentní listy ho uverejnili a z 3. mája pod názvom Babišovo prekvapení. Skvielá Čaputová a zlý Orbán. Sú tam perly ducha ako vždy. Prajeme vám krásnu dovolenku, Dáša z Martina. Tak neviem, ako bojovala. Neviem. Ona bola v tej... Asi preto nevieš, Juris. Asi nie. No, ale sama sa pyšní tým, že bojovali proti... Tom mne niekto vravel. A to robila nejaká advokátska kancelária. Ona tam posúvala papier. To nebolo jej. Nejakí právnici sa tomu venujú, ako taký, čo, že právnik, nie taký chirurg, ako je Lichtner, hej, akože chirurg to bol, hej, nie takí právnici, jak sú ona, ale že robil to niekto, kto... Ale vidíš, ona sa chválila tým, že zozbierala 75 000 podpisov na zrušenie amnestii. Dobré ráno, ďalší telefonát. Ahojte, je Miro z Bratislavy. Chcel by som sa podeliť s vami a s poslucháčmi o takú drobnosť. Teraz som bol v nemenovanom obchodnom reťazci Kaufland a chcel som si kúpiť cibulu a mali fantastickú, krásnu cibulu balenú. Krajina pôvodu Nový Zéland. Super. Myslím, že keby chceli objednať z väčšej diaľky, tak už iba najbližšie potom na Marse. Ďakujem. Taká cibula z Marsu, to by bolo. Dúfajme, že bola z Christchurch tá cibula a pestovali ju moslimovia. Ďakujeme pekne, zdravíme. By ma zaujímal plat toho obchodiaka, čo to nakupuje. Toto je veľmi dlhý mail s takými všelijakými linkami a ďalšími vecami, ale počkať, tu máme ďalší, píše Eva. A môžeme potiahnuť ešte do pol. Tak si zapálme a potom poďme. Dobre, tak dáme prestávku krátku, len to by som si musel nachystať nejaké pesničky k tomu, lebo som nečakal. Počúvaj, daj tam Census? Nie, tento. Je taká staršia slovenská roková pesnička, ktorú spievajú dvoja teda nerokery, Hamel s týmto, jak sa volá, s Lehockým. Skús, najši máš Modus Hamel, Kapely Starno. A to je dobrá pesnička, to už dávno. Ja som to snad nikde nezahral. Ten hudobný vývoj. Ale máme, čo by sme nemali. Musíš to tam mať. A je to tam. Jedine Mick Jagger nestárne.
Je to tam. Aha, pozri. Už to ide. Takto zneli picie v 85. Pekne dobré ráno, o chvíľu sme späť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Pekné dobré ráno, sme sa rozhodli tuto kolektívne, že ešte nejakých pár minút potiahneme aj cestu 12. V štúdiu dnes taká netradičná zostava, teda celá posádka Infovojny, teda takmer celá štúdiu Juch, teda Ľubo Huďo, Norbert Lichtner a Judita Lašáková. Pekné dobré ráno vám všetkým a hneď môžeme začať telefonátom. Pekné dobré ráno komu? Dobré ráno, Vladimír pri telefóne. Ja som chcel k tomu pánovi aj všetkým pohodlným, čo nakupujú v Kauflande a v podobných obchodoch, napríklad tú cibulu, mohol by som im poradiť len toľko, aby nakupovali ovoci a zeleninu na trhoch a nebude mať žiadny problém. To je jedna vec, lebo ide o to, že všetci poukazujeme na to, čo je zlé, pritom to máme v našich rukách. To isté platí o ľuďoch, čo platia kartami a na druhej strane rozprávajú o tom, že nás pohľcuje globalizácia a že peniaze idú von do zahraničia a tak ďalej. V tom prípade je jednoznačná podpora vlastne globalizmu a je to taká schizofrénia. Už som si všimol, že ľudia platia aj 50 centové nákupy kartami a teraz je moderné bezdotykové a tak ďalej. Ja si myslím, že je to teda naša vina a keď prestaneme niečo podporovať, tak to v podstate zanikne. Treba si, to, si takisto toto uvedomiť. A ja radšej nebudem mať rezeň, ako by som ho mal kúpiť, keď je dovezený z Belgicka. A na margo toho mesa ešte taká poznámka. Všimol som si, že v Bile, v Tesku, lebo tam často chodím pozorovať tieto výrobky, existujú polotovary alebo mleté meso, kde vôbec nie je uvedená krajina pôvodu a majú na vignetke napísané len to, že je vyrobené pre Bílu Slovensko. Takže vlastne neviem, či, prečo si toto nevšimá ministerka, pani ministerka, že sa takto obchádzajú tie zákony. No a to je asi všetko a prajem vám priviednu dovolenku a pekný deň. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Mám tu ďalší mail a týka sa práve toho Kaštieľa. V Hrohove deti v spoločovne idú presťahovať do Levoče, aby to mohli predať a chce to vraj kúpiť Kiska so starostom Hrohova. Písal to obyvateľ Hrohova v komentári na FB, keď Kiska predstavoval stranu. Písala som to Norovi, ale viem, že je mailov veľa. Takže k tomu, čo Erik volal. No ale tak evidentne som o tom vedel. Som oskenoval e-mail, keďže som vedel, že Kiska sa chystá na toto. V Levoči budú mať určite radosť za nový prírastok. No a tí, ktorí ten Kaštiel si pekne kúpia, tí budú mať tiež radosť. Dobrý deň. Veď tie voličské preukazy sú očíslované. Myslím, že majú aj nejaký ochranný prvok, iba že ich nikto spätne nekontroluje. Myslím, že v tom je problém. Obce by to aj robili, ale zrejme ministerstvo vnútra nemá záujem. Všetko dobré a skvelú dovolenku. Mária píše. No ono, prekontrolovanie týchto volebných lístkov má v kompetencii práve ústavný súd. A keďže vieme, že pán Kiska hlboko porušoval ústavu 2,5 roka, lebo nevymenoval ústavných sudcov, tu je výsledok. Keď niekto počúva niečím iným ako ušami, že minule si sa Aďo dovolal Vihercovi a tam sa ozvalo, že O2, ako je to možné? O volaní sme sa nebavili, bavili sme sa o SMS-kách darovacích. Moje Bože. Dobré ráno komu? Pekné dobré ránko. Dobré ráno, Ivet. Ja som vám už tento týždeň volala, ale večer s tými pesimistickými náladami na ten český Majdan. Ono to dopadlo dobre, chvála Bohu. Zostal to Babiš. Aj Slováci by mali byť radi, lebo všetky veci sa dejú cez kopírak. No, ale chcela by som skôr k tomu včerajšiemu vysielaniu vašemu večernému ten kult osobnosti, hej, na Putina ho vyrábajú v jednom kuse. A každý rozumný Rus vie, že ten kult vytvárajú nepriatelia Putina, teda tí, ktorí ho chcú zničiť, zrujnovať, odpísať a tak. No a tak som sa rehotala, že kurník šopa aj u nás o tej Čaputovej to robia nepriatelia alebo blbci. Ono to môže byť aj jedno, aj druhé. Dobre, takže k dovolenke prajem všetko dobré a teším sa na vás 15. či kedy? Ďakujeme, áno, 15. 15. hej, tešíme sa aj my samozrejme a ďakujeme za telefonát a pekný deň vám prajem. Podobne. Do počutia. Normálny človek, keď vidí ten kult, tak
to by malo škodiť danej osobe. Má to svoju logiku, že toto môžu robiť len nepriatelia, ale zrejme to tak nie je, lebo naozaj existuje takéto fanatické stado, ktoré obdivuje. Veď a nielen túto Barbie, ale aj iné figurky. Veď choď tejto na stránku Beňova, Kabelky, Topánky a spol. To, ja neviem, čo to tam chodí, že by toľko ľudí tam robilo iróniu, pochybujem. Nie, to skôr sú oddaní veriaci. Však včera som čítal ten koment tej pani také staršie, že pani Čaputová je najlepšia prezidentka vo svete. Vo svete, nie hocikde, vo svete. A čo vo svete? Vesmír. Vo vesmíre, vesmír. V Srednej Európe, okolitých okresoch. Do Dánska, pekné dobré ráno. Počujeme sa? Kto je tam fúka? To je z ponorky toto. Z auta. Ale aj zle, veľmi zle rozumieť. Skúste ešte raz. Dobré ráno, médiá, ako ste vy, patria medzi objektívne médiá, prípadne slobodné médiá, čo sa mi páči. Z logického pohľadu vás neradí medzi alternatívne médiá, keďže nemáte, prípadne len výnimočné športové spravodajstvo a bulvár. Vy sa však zaoberáte témami, ktoré v mainstreame chýbajú alebo sú pozmeňované. Ak by ste museli aj športové správy meniť, to už by bola iná katastrofa. Napríklad v mainstreame by informovali, že majstrami sveta v ľadom hokeji sa stali Spojené štáty a vy by ste to uvádzali na pravú mieru. Ďakujem za vašu prácu a príjemnú dovolenku, Mária. My niekedy aj zabrdneme do športu, pretože politikum je vo všetkom. Je v hudbe, je v kultúre, v športe. Sestry Williamsové sú názorný príklad tzv. Pozitívnej diskriminácie a to, čo súvisí s tým cirkusom okolo tenisu a čo teda tieto dve predvádzajú a takisto sú nedotknuteľné. Nejde o ich výkon na tenisových kurtoch, ale to, čo sprevádza okolo, či už tlačovky, vyhlásenia, odvaha rozhodcu povedať niečo, čo sa napríklad Serene nepáči, lebo je to Afroameričanka. Takže áno, žiaľ, je to v každom odbore, v každom odvetvi táto politická korektnosť zúri aj v športe. Dobrý deň, pozdravím vás všetky v štúdiu. Chcem sa vrátiť ešte k výsledku eurovolieb, píše Tibor. Kružkoval som na hlasovacom lístku pána Radačovského, lebo nám na príklade Kisku dokázal, že zákony môžu platiť pre všetkých bez ohľadu na postavenie. Padni komu padni. Ďalším z dôvodov bol, že z informačnej vojny 22. mája som nadobudol dojem, že ak bude zvolený, tak si za asistentku zoberie Juditku, čo sa chvála Bohu aj stalo. Druhý krúžok som mal pre Norberta. Jemu zostalo jeho presvedčenie stále konzistentné a poslucháčom nebudú chýbať žiadne informačné vojny a my budeme mať informácie z Europarlamentu. Pánovi Radačovskému a Judite držím v Bruseli palce. S pozdravom, Tibor. No, tak, presne tak. Dobre. Áno. Infiltrujeme sa. Ďakujeme. Infiltrujeme, aby sme vedeli, čo sa naozaj deje. Nielen od Beňovej a od iných týchto. No vieš, budem musieť, ja už som si povedala, že budem musieť dozerať na našich zástupcov v Európskom parlamente, lebo si zober, keď som počúvala pani Luciu Ďurižný-Kolsonovú, tak ona tvrdila, že chce ísť do dvoch výborov. Do výboru zamestnanosti a do výboru pre sociálne veci. A to je jeden a ten istý výbor. Tam je jeden výbor pre zamestnanosť a sociálne veci. Ona toto povedala. Ona ani nevie, koľko je tam výborov a akých. Buď nevie, alebo chce vybudiť dojem v týchto biorobotoch, čo ju volili, že bude makať dvakrát viac? Čo dvakrát? Trikrát, lebo ona ešte aj poslankyňa v mestskej časti Staré Mesto v Bratislave. Čiže už môže aj na troch stoličkách. No ale keď je niekto výnimočná osoba, tak niečudo môže na koľkých stoličkách len chce a všetko zvládať. Na koľkých stoličkách, to je priamo úmerné, na koľkých stoličkách môžeš sedieť, záleží na tom, ako veľkú máš riť. Čo myslím ja. Ale vieš, ja mám veľkú riť a naozaj sa na dvoch stoličkách s jednou riťou nedá, aj keď je veľká. Tuto mi poslal poslucháč, už sa Trump stretol s Putinom a dokonca Trump vyhlásil, že je to pre mňa veľká česť byť s prezidentom Putinom. Máme veľmi, veľmi dobrý vzťah. No a Putin predtým už povedal, že Trump je talentovaný človek. No tak. Vidíte, aká idylka. Stiahali vojska z Venezuely a všetko je v poriadku. A všetko ide tak, ako má. Len ľudia na sociálnych sieťach a novinári sa kúšu medzi sebou a sú fanúšikovia. Títo dva aj tak si urobia to, čo oni chcú. Dobré ránko, dáma a páni. Ja osobne sa plne stotožňujem s austrálskym volebným systémom. Mali by ste to proklamovať, akokoľvek sa nad tým zamyslíte. A nie je len o peniaze. Ak nechceš nikoho, daj do urny blbosť a bude za neplatný. S autusom odišiel práve kvôli vám. S pozdravom, Laco. Pozdravujeme. Ďakujeme.
Ďalší mail, ale že ich je, zápisnice. Neviem, či sa niečo zistí pri tých voličských preukazoch. Napríklad mne osobne sa stalo, že komisia moje meno napísala do iného riadku ako zvyšné údaje a ešte mi aj zle napísali rodné číslo. Kebyže to tej pani neopravím, tak sa tvári, že všetko je OK, kto vie, koľko ľudí takto zle zapísali. Stalo sa to konkrétne v prvom kole v Bratislave Petržalka, škola Macharova. Možno to nebolo zámerne, lebo tam trapošili kvôli GDPR a tak sa to niekde mohlo posunúť. Ale keď som pani upozornila, tak len niečo nezmyselne mrmlala. Druhé kolo som išla radšej dozvolená. Kľudne to posunte aj pánovi Harabinovi. Ďakujem. A ďakujem, Judite, naozaj tu nie sú reklamy. Na gumičku do vlasov bola dneska jedna reklama. Ale nebola značka povedaná. Ľubo, daj nejakú, daj. Neviem, musím konzultovať asi s Dikovou Stričkovou, ktorá konzultuje zvuk barby. Aká správna gumička do vlasov je vhodná? Aké značky hlavne? Evidentne žiadna, alebo keby tak, bola, tak... Zatiaľ nie, možno, že keď monitorujú, tak si povedia, že vidíš tender, mu treba vypísať. Alebo verejné tender, obstarávanie, áno, na gumičky do vlasov pre pani prezidentku. Donesie buď Motová, alebo Kaščák niečo. Na slučky, čiže si urobila? Na gumičky. Ja, na gumičky. Ty tiež počuješ, čo chceš. Dobré ráno z Holandska, prajem vám peknú dovolenku. Môžete mi poslať kontakt? To vám robil billboardy v Senci? Poslucháč. Poslucháč robil, uh-huh. Hej. Teraz som bol 2 dni v Bruseli, je to tam super, neviem, čo sa každému nepáči. Idete po bulvári, kde sú samé obchody, sú tam spokojní občania na chodníku a prajú vám pekný deň a stále vám niečo ponúkajú po francúzsky, teda žobru. Čo strašíte Juditu, vedie tam Monika Beňová, tá už je tam dlhšiu dobu a nosí si odtiaľ kabelky okolo cikajúceho chlapca, iba tam boli Európania, Číňania, inak tma. A tak sa možno... Posledný nich zasnie Belgicku. Píše zdravím vás, super relácia, nech sa vám darí a tak pekné leto a hlavne pri vode dávajte pozor a bez alkoholu, voda je zradná, už pár ľudí sa utopilo. Jano, nechodím k vode. Takže tak. Zdravím vás do štúdia a vyslovujem pochvalu za reláciu. Opäť mám na čele obtisknutú klávesnicu. Bol to nárez. Nárez, je to v češtine. Ešte pripojím dotaz. Je možné hlasovanie do akční pietky z Českej republiky? Česká no. Lípa. Ne. A prečo ne? No, lebo ani som na to nemyslel. Ako pozrite sa, úprimne vám poviem. Keď som to vybavoval, tak mňa ani v tom najpozitívnejšom sne nenapadlo, že budeme mať toľko poslucháčov v Českej republike. Ako mám ich tam veľa. Akože veľa. A ako bavíme sa, že je tisícky a tisícky. A absolútne ma to... Ma to nejakým spôsobom nepadlo. Nevedel. Môžem sa spýtať, samozrejme, lebo to je to najmenej. A že či sa to dá zriadiť stadiel a nejaké české číslo, alebo tam či... Ale neviem, či... Možno tá firma, ktorá to nám zabezpečuje, by to vedela zabezpečiť v Českej republike. Dobrý nápad. A zo zahraničia ináč môže? Nemôže. No vidíš. No jedine, ale jedine, a keď má slovenské číslo, tak môže. No ale keď nemá slovenské číslo? Tak nemôže. No a teraz nemôžem pre každý štát to zariadovať. No nemusíš, ale keby sa to dalo napríklad cez to české číslo zo zahraničia? Hej, ale tak to sa... Dobre, veď ja to zistím, tak, ako to, ako to je v pohode, stačí. Ale zase toto sa nebavíme o 100 eurových nejakých položkách pre Boha živého. Viete, zase toľko toho nie je. Mhm. Maily došli, telefón je nemý, mali by sme sa rozlúčiť. Hej, dobre, môžeme. Mali by sme sa rozlúčiť, už nikto netelefonuje. Maily sa podarilo prečítať všetky, bál som sa, že sa tak nestane. Tak zopakujeme, že máme dovolenky. Aby ľudia vedeli aj na záver, teda, aby neboli prekvapení. Večer nebude informačná vojna dnes. Pravdepodobne, keď sa vrátim domov, tak na večer povypínam. Boli problémy, normálne ja som mal okolo 60 stupňov, mal router včera. Tak vyhodilo teba, nás vyhodilo s Ľubom našťastie ku koncu prešterom, včera teba pol hodinu pred koncom. A tak, teraz som to tak urobil, aby to nebolo až také horúce, ale vypneme vysielanie, v dispozícii bude samozrejme archív a stránky pôjdu. A budeme sa počuť teda 15. ráno o 9. budete teda počuť Adriana a potom večer nás. Ja poslucháčom prajem príjemné 2 týždne, bezo mňa. No čo? Niekto môže byť rád. Niekto nie, ale niekto môže byť rád. A potom zase 15. Sa ozveme. Ľubo? A vám tiež trom prajem peknú spoločnú dovolenku, o ktorej ja neviem. Takže, ani ti to nepoviem. No však dobre, no čo už.
Ďakujeme, že nám tak pekne želáš. Želáme aj my tebe peknú dovolenku a v prvom rade všetkým našim poslucháčom o 2 týždne. My sa tešíme na vás, dúfam, že aj vy na nás. Želám príjemné leto a o 2 týždne sa znovu počujeme. Do počutia. A toľko k dnešnej relácii, ktorú sme sa rozhodli urobiť spoločne hostiami alebo súčasťou bola Judita Lašáková, ktorá sa tiež rozlúči. Veľmi pekne ďakujeme aj poslucháčom, ďakujem aj vám, prajem príjemnú dovolenku a vidíme sa a počujeme sa 15.7. a vidíme sa v septembri. Aj ty? Aj ja. To sa pchá hneď, vieš, prvý deň, bum, ideme. Bože, už aby začala zasadať tá Európska únia. Však práve o tom bude hovoriť s pánom Radačovským, ak sa nemýli, prídu sem. No a súčasťou bol aj Norbert Lichtner a samozrejme Ľubo Huďo a aj moja maličkosť, teda keď sa pozerám, tak nie, Adrian Repčok. Lúčime sa s vami a tešíme sa na stretnutie opäť o 2 týždne. Nezlaknite sa, nevypadlo vám nič, po džingli ostane totiž to ticho, ale vysielanie nabehne hneď asi do 10-15 sekúnd. Majte sa pekne a držte sa. Aj to nastaví. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk